oslavovali najväčší úspech. Zlomili sme všetky rekordy, vypredaná O2 Arena, rekord v televíziách, sledovanosti, neviem čo. A všetci boli šťastní, ale ja som bol ako keby úplne v hajzlu. 500 000 eur sme hodili z London do koša. Ja som taký voják proste, že mňa môžeš dať do prvej línie, ja zoberiem tú svoju jednotku a budeme sa byť až dokým nezomreme. Tak sa zabijem, no tak čo, vieš. Že už mi to bude jedno, keď už bude mŕtvy, ne? 20 dní zavretý len s tými istými ľuďmi, riešite len jednu tému a si v úplnom flowe, nič iné neexistuje, svet prestane existovať, ty úplne zmagoríš vlastne. Sme sedeli na pláži a teraz som úplne plná hlava tých starostí. Niekedy si to dovol a odmenou ti bude úplne nový drive do veci. Keď už teda oddychuješ, aspoň sa vzdeláva, že potom viem, že keď toto budem robiť, tak budem mať výsledky. Ahoj, já vás všechny zdravím, vítám vás u dalšího dílu Mcastu a mým dnešním hostem je člověk, na kterého jsem se extrémně těšil a je jim podnikatel a spolumajitel organizace Octagon, Palo Neruda. Palo, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Já děkuji, že jsi přijel, moc si toho vážím. Poprvýkrát vo Fitku místku, takže Poprvé? To som mal aj príležitosť. Já bych hnedka ještě pro začátek, než začnem, bych ti chtěl takhle říct, že se mi strašně líbí, co s Ondrou děláte. Sleduju vás, upřímně nedívám se na každý Octagon, ale sleduju hlavně vaše rozhovory a fakt jste mi jako velkou inspirací a moc se mi líbí, co děláte. Taková super energie z vás jde. Strašně se mi to líbí, víš, jako jak mluvíte o životě nebo i o tom biznise a tak dále, tak je to pro mě takové inspirativní, tak jsem ti to jenom chtěl takhle veřejně říct, jako každý to určitě rád slyší. A jo, díky moc. A s tím se vždycky dá něco robiť, že nepozdáš na každý turnaj. To. Ale v sobotu máme v plánu se dívat s manželkou. OK. Mě by zajímalo, jaký je tvůj den. Lomeno týden, protože je mi jasné, že každý ten tvůj den není stejný, jako člověka, který chodí do klasické práce, ale zajímal by mě ten tvůj den od té doby, co ti zazvoní ten budík, pokud stáváš na budík, až do večera. To ja som to trochu zmenilo, že vlastne vstávam o 6 ráno, ako niekedy, keď idem neskôr spať, tak 6:15, 6:20, ale fakt sa snažím, že čo najbližšie k tej 6. Aby som sa zobudil, trochu sa preberem, teraz keď do detailu, tak snažím sa, že nehneď pozrieť do telefónu, že to je ako strašne pre mňa dôležité sa hneď nezblbnúť tým telefónom znova, ale idem si dať akože vodu, možno niekedy kávu a tak pozerám na schvál von, už teraz je konečne svetlo, ale bola tma, tak som nič nevidel, ale teraz už keď vidíš vonku to svetlo, tak si pripomeniem a fakt to robím, že to sa mi to nejak pomáha, že je super, že je nový deň a že ja tu dnes, tento deň, ani keď sa poviem ten dátum, že akože mám to privilegium tu byť, že a to ne, že by som nejak spirituálne na to pozeral, ale že vlastne čím viac sa človek zaujíma aj o vedu a takéto veci a uvedomíš si, aký sme iba ako keby záblesk histórie vesmíru, to keď my tu existujeme, hej. A zase, nemyslím to spirituálne, ako naozaj, že tak to je proste, že sme tu strašne malinký moment a tak som taký rád, že ešte aj dneska som tu. Možno tu zajtra nebudeš, vieš. Je to tak, super, no? zobudil som sa a ešte jeden deň, tak si ho uži, ne, že bomba. Ne, že by som takto robil celý život. Mám to fakt možno posledný rok, neviem, či to súvisí s tým, že odkedy som narodila malá, asi ne, ale nejak tak som si to začal proste hovoriť a funguje mi to. A potom začnem s tým, že idem ja mám taký zoznam, kde si celý deň zbieram tásky, hej, že niečo sa bavíme a musím to urobiť, tak tá drc napadne ma niečo, taký ten úplne poznámkovník. Tak ten poznámkovník vlastne vyčistím a rozdelím to niekam do kalendára alebo urobím niektoré tie rýchle veci. A potom mám takú hodinu, kedy robím, to je od 6:30 do 7, potom hodinu sa snažím robiť nejaký fokus, hej, že tu mám vybrané veci dopredu, že čo budem tú hodinu robiť. Telefón bokom nezvoní, svet ešte spí a ja môžem sa na niečo sústrediť, lebo potom, keď sa rozbehne ten deň, to už je proste taká palba meetingov a podnetov a podcapiek nekonečných, že... A co to třeba je to, na co se soustředíš tu hoďku? Je to práce, nebo jsou to spíše jakoby tvoje osobní věci, nebo nějaké tvoje sebevzdělávání? Mám to tak ináč, dobrá otázka. Mám to tak, že pondelok, útorok, streda mám, že na prácu vyslovene, že projekt, hej, že teraz chcem prepracovať Octagon výzvu, to je taká reality show, čo sme robili. A to si proste musíš sadnúť a proste fakt sa dostať do toho flowu a začať byť kreatívny a proste valiť, tak na to potrebuješ presne takýto čas. Takže napríklad to je taká jedna z vecí, hej, alebo potrebujem sa pozrieť na nejaký kontrolných financií alebo na nejaký proste projekt, ktorý robíme a kolega mi posiela PDF-ku a musíš sa do toho ponoriť, aby si to prečítal, zamyslel sa, dal mu relevantný feedback. Takže to sú také veci, kedy naozaj chceš mať kľud a sústrediť sa na ne. Takže to si tak odbijem. A potom to mám teda prvé 3 dni v týždni a potom mám, že štvrtok, piatok, sobota mám, že akože education, alebo že akože vzdelávanie moje vlastné, či už čítaš knihu, alebo si
pozeráš nejaké videá, ktoré sa musíš pozerať a sústrediť. A díváš se na videa, promiň, v češtině, ve slovenštině, nebo spíš už jedeš anglické nějaké ze zahraničí? Mixujem to, ale skôr anglické, lebo keď ja si väčšinou platím, akože zapadne si nejaký kurz, hej, alebo čo a ten potom musíš na to pozerať, čo ti tam rozpráva, že nepustíš si to len tak v aute popri niečom. To si tak pustíš podcasty ako ten. Jo, takový, že vypneš hlavu toho, no. Ale když se chceš soustředit, tak to nemůžeš tak. Presne, takže, alebo že fakt, že čítať knihy, alebo také, že na ten svoj posun. Že to čítanie kníh, neviem, jak to máš ty, ale že mňa to ako strašne posúva. Že každá kniha, ktorú som prečítal, a nemyslím Harryho Pottera, ale akože tie nejaké rozvojové, tak si uvedomím, jak mi strašne ma boostlo akože v živote. Že jak mi hrozne moc dala, že som bol lepší v mnohých oblastiach, keď som si prečítal kopec kníh, hej, že ktoré by sme to mohli menovať. Takže preto som si povedal, že dám sa normálne takto do kalendára a proste budem na sebe pracovať, lebo nás mi povedal kamoš strašne dôležitú vec, môj vlastne najlepší kámoš Janči, týmto zdravím, že nehráme na spotené trička, ale na výsledky. A to je strašne dôležitá veta, že ľudia veľa, niektorí pracujú veľa vlastne, že celý deň, 12 hodín, 16 hodín, makajú. Ale máš výsledky, nejsi len to, že si robil, aby si robil, že si zamotaný v detailoch, nepodstatné veci, že si odpovedal na WhatsAppky, ktoré si možno nemusel, neboli to prioritné veci, len si pracoval, lebo si mal pocit, že máš pracovať, máš dobrý pocit, že si odmakal, ale máš výsledky. Že, a toto podľa mňa strašne veľa ľudí v tomto robí chybu vlastně. A vrátane mňa, no áno, že... Teď to chci říct, nechci ti do toho skákat, promiň, já s tím mám strašný problém tady to, jako učím se to už nějakou dobu, ale to je právě jedna z mých dalších otázek, jako jak s tím pracuješ ty právě. No a toto som si našiel práve tento systém, že oni si, že dobre, tak som musel uznať, že ten môj deň je taký, že to nenarvem nikam, ten fokus tam. Snažil som sa 100-krát nejaké pomodoro techniky sa do kalendára, to okamžite prestalo ako existovať. A hlavne jedna vec je, to som sa naučil v tej knihe Atomic Habits, že keď si niečo robí pravidelne a fakt to dodržiava, tak si z toho spravím návyk, že vtedy je to o mnoho ľahšie, už to potom není taká drina, ide to automaticky. Jak si urobiť návyk, na niečo si to akože naviaž, čo vieš robiť ale daily, hej? Že keď si to naviažem na, ja neviem, že každý útorok o 2:00, ale ten deň sa ti furt mení, že ty druhé robíš niečo iné, že to není dobré miesto, kam si snažiť dať návyk. Ale že keď sa zobudím, umiem si zuby, dám si kávu a sadnem si na to a mám hodinu fokus, to už sa dá opakovať, vieš, dá sa vytvoriť návyk. Takže takto som si vlastne urobil ten návyk a tam si to pchám, túto prácu, ktorá chcem, aby nosila výsledky, že mám keby, nechcem do toho ísť do detailov, ale akože mám nejaký ročný svoj cíl, plán. Presne plán, ciele, ktoré chcem dosiahnuť, rozmenené na akože kvartály, ten kvartál na mesiace a ten mesiac už si podľa neho píše ešte týždenné a tie sa snažím vlastne robiť. Že potom viem, že keď toto budem robiť, tak budem mať výsledky a nebudem hrať na tie spotené trička. Na to hrám potom celý deň. No jasně, no. Mně to vždycky vydrží třeba jako měsíc, 2 tady to. Já to mám jakoby dost podobně, jak říkáš ty. Taky jsem poslouchal Atomic Habits, jakoby audio knížku a vlastně mám s tím jako problém v tom smyslu, že jako začnu a pak mi to nezůstane, jako nevydržím to. Vždycky mi do toho něco vleze, víš, najednou prostě potom někdo něco potřebuje. Asi ne, protože pak nevím, účetní něco potřebuje, tam nějaký e-mail, tamto a vždycky z toho vypadnu po chvíľce. No, preto si to urobíš to ľahšie. Umiestni si to niekde v tom svojom dennom programe, kde ťa tak často nikto neatakuje, to môže byť aj večer. Alebo ráno, jak to mám ja. A naviaž si to na niečo, to je najľahšie. A potom si daj nejaký challenge, že 21 dní to budeš robiť. Lebo tam 21 dní trvá, kým sa ti vytvorí ten návyk. Takže podľa mňa je to jednoduchšie, ako keby trošku zúžiš aj tú náročnosť toho celého. Poviem si, teraz to je 21 dní robiť a nepreruším to ani za nič. To je ľahšie, ako keď, že odteraz až navždy. Jo, to souhlasím, no. Co tam máš dál potom teda? Snídáš vůbec? Jo, potom idem cvičiť. Ja sa snažím okolo 8 ísť do fitka, okolo 9:30 som naspäť. A moja milovaná žena vždycky spraví nejaké jedlo, alebo keď ešte nespravila, tak ja, akože ja rád docela robím raňajky, ale väčšinou ma ona predbehne už. A dám si raňajky, to chcem mať takú hodinu aspoň, že byť s nimi. A potom sa mi vlastne rozbieha ten pracovný deň, že idem na meetingy a potom je to strašne pestré, že ten žiadny deň není rovnaký prakticky.
že mňa to aj štve, že napríklad máme super office v Bratislave, akože Octagon, a je to taká vila, kde sme úplne žijeme jak hippíci, normálne rodina, že to máš viacero poschodí a na každom poschodí je akéby byt, hej, z obývačka a s miestnosťami a tam sú akože strížne alebo proste produkční a rôzne akože témy má každé poschodie, to nazvem, že dole máme kino a nejaký sklad, potom tam máme tie strížne, hore máme nejaký akože office a je to celé také strašne útulné, mňa tam baví chodiť. Ale tým, že ja mám taký daily schedule, že ja vlastne pre mňa je to úplne vzácne. Ja som tam z mesiaca možno 4 dní. Takže každý deň je fakt iný, úplne bláznivý. Ale snažím sa proste makať a mám to tak nastavené, že do 5. sa snažím urobiť väčšinu vecí a potom akože byť s rodinou. Tak väčšinou sa mi to tak darí pol na pol. Lebo že aspoň nejaký čas trávim ešte s malou, než ide spať. Jasne. Lebo potom som zase často aj preč, že chodím často aj tam do Nemecka, niekde stále hore dole do Čiech, milión meetingov a sa snažíš akože s tou rodinou byť. A přes víkend si doma, pokud nemáte někde turnaj, anebo i přes víkend pracuješ? Ne, už teraz ne ináč. Teraz fakt sa mi to darí. Pokiaľ ide nejsme, že pracovne, tak sa mi fakt darí, musím povedať, že pracujem, ale takto dobrovoľne. Že sa zbudím o tej 6:00, robím si tie svoje veci, ale to už úplne na pohodu, lebo robíš... Akože ja vlastne stále robím, ide v tej svojej hlave a keď aj akože pracujem, ale je to taký iný typ práce, taký ten mega dobrovoľný, ktorý je úplne že na pohodu. To mi neberie vôbec energiu, musím povedať. Omlouvám se za malé vyrušení, ale zjistil jsem, že 90% z vás, kteří sledujete moje videa, neodebíráte tento kanál, což je velká škoda, protože v tu chvíli YouTube vůbec nedoporučuje moje videa a tím pádem se nedostává k tolika lidem. A proto vás chci poprosit, abyste odebírali a pomohli mi tak s algoritmem YouTube. Děkuju moc krát a užijte si zbytek podcastu. A tím, že takhle hodně pracuješ, zaměstnáváš hlavně hlavu, tak jak se staráš o svoje zdraví? Já vidím, že máš teď svoji Neruda Challenge, Jo. takže otužování, běhání a tak to si dělal určitě i předtím, než jsi měl tu challenge. A co se týká stravy, ty jsi vegetarián nebo vegan? Vegetarián. Alebo to sa dokonca volá, že pescatarián som niekde počul, že jem ryby. Jíš ryby. Jo, že vegetarián, čo je ryby. Jo. A jak dlouho už to takhle máš? Hádame 2,5 roka, podľa mňa teraz, alebo 3. A jak ti to sedí? Asi ti to sedí, když takhle dlouho už to dodržuješ? Protože... Mega to odporúčam. Keď super byť vegetarián. Napríklad ja som mal často problémy s žalúdkom, že som mal akože tú střevní chřipku. Som dostával tak 2-3 krát do roka, proste niečo zje, že staré, toto. Keď som vegetarián, som to nemal ani raz. Už to pokazené skoro nikdy nezieš, alebo možno raz. Z nejaké ryby som to mal, hej. Čiže to je jedna výhoda, že je to fakt zdravšie, cítiš sa lepšie. Ja vlastne povedal, že cítim lepšie, ľahšie, keď sa naješ. Už nemám ten pocit, aj keď idem na veľkú večeru, že proste po vianočnom, že ťa ide prasknúť. Tak to nemám. A keď už do reštaurácie, máš vybraté hneď, lebo to vegetariánske menu je tak limitované, že sa netrápiš výberom. Čo je tiež vlastne dobre šetriť energiu aj takýmto spôsobom. Bílkoviny ti třeba nechybí? Nebo jak se na to díváš třeba z tohohle pohledu? Mám proteíny, akože si dávam veľké. Ja som tým, že cvičím celý život, tak šejky. A zase tá vegetariánska strava je dneska našťastie super pestrá, že máš aj kopec tých bielkovín, hej, že fazole, tie ryby mi to docela nahradia dosť často, vajcia a tak ďalej, že vôbec akože toto našťastie není akože problém. Já jsem to zkoušel jenom měsíc a jedl jsem právě hodně luštěnin a nedělalo mi to potom dobře. Občas mi vám jakoby s dnou problém a tam mi vystřelila dna okamžitě po těch pár týdnech. Ale to bude spíš asi můj individuální problém. Jakoby, asi no. Jo, no. A co si myslíš o tom, jakoby, když někdo je takový razantní na tu stravu? Víš, někdo jede karnivor, někdo jede právě třeba veganství nebo něco. Mně to připadá, že když to ti lidi tlačí, že to není úplně ono, že každý by si měl přece najít jako tak nějak to svoje, co mu sedí, víš, a netlačit někomu, že tohle je nejzdravější nebo tohle je nejzdravější. Nevím, jak se na to díváš ty, jako jestli to třeba jakoby, doporučuješ nějakým svým známym rodině a tak dále, nebo si jedeš svoje a ostatní asi dělat, co chcou. Asi akože primárne každý nech si robí, čo chce, ale zase na druhú stranu akože rád, keď mi to sedí, tak ja poviem ľuďom, že to mi sedí, vyskúšaj to, hej, že možno ti to sadne, možno ne. Jak ja docela propagujem fasting, si myslím, že to je super vec, ale tak niekomu to sedí, niekomu to nesedí. Ale čo je super podľa mňa, že dneska sa tá doba tak mení, že ľudia vlastne to vidíš, že si aj ty v tom svojom okolí, že sa tým vôbec zaoberajú, že je to téma pre ľudia. Mám fastovať, alebo mám byť keto dietu, alebo takú dietu, že to je super, že ľudia vlastne sa začínajú vážne o to zaujímať, že o to zdravie, že už to není jedno. Ja som niekde počul, že v Anglicku každý týždeň zavrú jeden klub,
že ľudia prestávajú chlastať mladí prostě, že normálně. Já si to všimám i tady u nás. No. Já si pamatuju 15 let zpátky, to jich tady bylo třeba 10 a teď tady jsou 3, no. No, že prostě tí mladí jednak sú na sociálnych sieťach viac ako vonku, ale že aj toto je jeden z faktorov, že ten zdravší životný štýl, no, že je viac cool prostě. A to mi príde fakt super. A každý nech si asi vybere, čo mu sedí, že nejsem odborník na stravu, tiež to ako keby vlastne si to na sebe skúšam, čo mi sedí, nesedí. Ale nikto by povedal, čo je základ za mňa, keď nejaká jedna rada, nič by nemal byť extrém, hej, že ja som za tie 3 roky si dal 6-krát meso, hej, niekde. Že normálne som mal deň, kedy sa mne čas úplne že si musím dať meso dneska, normálne. A nebylo ti špatne z toho? Vieš, keď som si raz dal, lebo ja milujem srbské jedlo, pleskavicu a čevapy, to na to mám akože slabosť a som bol v Nemecku, tam bola taká reštaurácia srbská, úplně jsem si tak, že teraz si to dám. A nebyla moc dobrá, tak by bylo blbě. Já jsem měl kdysi kamaráda ze Srbska, tak dělal vždycky v letě pleskavicu, teď už je zpátky v Srbsku, tak dělal výbornou. Na grilu. Jo, a Ježíš Ajvar, ten jsem miloval taky, no. Jo. Ty mají kupičku. Jak je to dobré. Ještě k tomu zdraví. Ty jsi vlastně v nějakém podcastu říkal, ve svém dokonce myslím vlastně, že jíš nějaké doplňky, nějaké speciální, co by ti měly prodlužovat život. Už to jíš nějakou dobu, tak by mě zajímala jakoby trošku zpětná vazba na to, jako, jak jsi s tím spokojený a jestli opravdu už něco jako pociťuješ u sebe a u rodiny. Asi, tak, lebo toľko vecí som zmenil v živote, že vlastne ťažko na to odpovedať. Ako jedno cítim sa ako, že mám vyššiu imunitu, že cítim sa zdravší. Óra proste mi hovorí, že môj kardiovaskulárny vek je -2 roky, takže asi som akože dobre. Ale tak jak si myslím, že to je taký, myslím si, že to je beh na dlhú trať s tými prípravkami. Je to konkrétne to, čo ja berem, sa volá, že Long Life od Fit for You. A tam sú jedný z tých akože základných prvkov, to keď si prípadne môžu ľudia vygoogliť, NMN, jeden taký strašne ako populárny, resveratrol, spermidín, vtipný názov. A teraz ešte 2, ktoré si nespomeniem, ktoré sú presne tie látky, ktoré tu vlastne moc nevieš ani zohnať. A ešte jeden taký rapamycín, docela taký kontroverzný, ale veľa ľudí ho berie presne na dlhovekosť. A vlastne ukazuje sa, že sa to asi dá spomaliť, že rôzne výskumy zatiaľ na myšiach a tak ďalej, tie výskumy sú stále na začiatku. Ale čoraz viac sa ukazuje, že to ako môže byť prospešné pre nás, že naozaj spomaliť to starnutie, že to telo naozaj je schopné sa dožiť na poviem 120 rokov s tým, že do 100 môžeš žiť hodne aktívny život, že byť úplne v pohode. Chodiť do fitka, chodiť cestovať, proste naplno si užívať život, lebo jedna vec je žiť 120 rokov, ale keď o 70-ky chodíš o berli. No, chodíš o berlách a po doktoroch, tak to není úplne, alebo nepočuješ a nevidíš už, tak to není nič moc. No jasný, no. Takže ja si myslím, že sú veci, ktoré sa oplatí robiť, že si to predstav. Ja hovorím, že ja to takovým fajčiarom, ale akože platí to aj pre mňa, pre každého, že predstav si, že si na smrteľnej posteli, hej, že už si teraz v tej nemocnici a už cítiš sa fakt na hovno, lebo budeš umreť. A vieš, že prídu tam tvoje deti ťa pozrieť, hej, napríklad. A že čo by si dal... A ty si predstav, že sa to deje a ty už vieš, že ti ostáva, no možno už dneska je koniec. Hej, že tak dobre dožil som ten život, toto je ono, moje deti sú tu. A že čo by si dal za to, keby si to mohol ešte o týždeň predložiť. Ale týždeň akože kvalitný, že teraz by ti niekto pichol zázračnú injekciu a ty by si mohol vybehnúť von a ísť sa s nimi... Sorry. Už je to tu môj súdny deň. A ty by si sa mohli s nimi hrať alebo proste robiť niečo super, prežiť ten týždeň ešte s nimi. Jeden navyše. Čo by si za to v tej chvíli dal, ne? A to, čo by som za to dal, my môžeme robiť teraz. Že my dneska môžeme robiť pár rozhodnutí v živote, nie je to zase tak náročné, a keď si to dáš ako zvyk a niektoré veci si odpustíš, asi to môžeš posunúť ne o týždeň, ale možno o rok, o 2, o 10, hej, že stojí to za to, vieš. Ale pro väčšinu ľudí to náročné, je to zvláštní, ale je to tak, no. Práve, lebo ľudia rozmýšľajú z toho, teraz sa na to pozerajú, že im to príde, že to je náročné teraz, lebo neviem čo. Ale že preto ja používam takú tú mentálne cvičenie, že predstav si, že tam ležíš, no čo by si robil pre to všetko, no tak to rob teraz, vieš. Je to tak, souhlasím. No, ale většina lidí to nedělá, dělá právě opak, podle mě. Víš, jako spíš si hážou ty klacky pod nohy, jakoby, jo. Akože asi to robíme všetci tak trochu, niekde viac to menej, že ten náš mozog je taký, že podceňuje toto riziko, že presne príklad je to fajčenie, že ty vieš, že sa vlastne zabíjaš, všade to vidíš na všetkých testoch a na krabičke máš tam toho pacienta. Si dáš. A aj tak si to dáš, že nejak to podceňujeme
to riziko takéto, ktoré není bezprostredné. A takové ty základní věci, když pomíneme nějaké doplňky a tak dále, tak co, spánek? No jo, spánok sa snažím, preto chodím sa snažím, že od 10. 11. spať, aby som aspoň tých 7 hodín si odspal. A potom ako studená vaňa, alebo sprcha, keď teda není k dispozícii vaňa. Fasting, to je fakt super vec, strašne tu odporúčam. A jedeš kolik, 16-8? 16-8. A má to akože mega výhody, jednak v tom, že človek nesnekuje proste večer, ja som vždy snekoval, alebo som si dal tu a tam pohár vínka. To si nedáš a to je super, menej toho alkoholu vlastne zistuješ, že je dobré. A zároveň je to strašne dobré aj v tom, že zrazu človek si drží tú postavu. Že cíti, že testosterón sa ti zvýši, že rasťák sa ti akože tvoj vlastne ako nakopne. Že má to toľko výhod a iba za to, že proste chvíľu neješ, na to sa strašne rýchlo zvykne a potom je to úplná bomba. Akože vôbec ti to nevadí. A je to pre mňa jedna z najlepších vecí, ako môže niekto robiť. A potom v tých 8 hodinách, keď ješ, ja poznám ľudí, ktorí akože, alebo ja niekedy, že fakt jem, lebo neviem prečo, proste jem jak vagón, tak si všímam, že vlastne aj nové priberáš kľudne, že to nie je to ako spásnostné, ale keď ješ rozumne, tak si môžeš dať, čo chceš, že dám si proste buchtu s povidlama, že dáš si hoci čo a je to úplne guilt free, lebo vieš, že potom ti čaká 16 hodín fastingu a je to v pohode. Přesně jako v té knížce, že? Jako, že to tak reálně je. Já jsem to taky tak jako dělal, nebo dělám, ale jednu dobu jsem jako hodně jel, protože jsem měl taky nějaké problémy s žaludkem a nejel jsem 16-8, ale 10-14 a taky mi to pomohlo jako extrémně. Úplně se mi ulevilo, no, hlavně na ten večer. No. Že když jsem nejedl už třeba, nevím, v 8-9, ale jedl jsem naposledy v 6, tak to jako mi dělalo extrémně dobře, no. A je to strašně jednoduché, já to mám tak, že presne o 6. posledné a potom ráno, kedy to vychádza o 10. ti vychádza vlastne prvé. 10, to hovorím. Počkej, no, 6, 10 a 6. Jo. A o 10 ti vychádza prvé. Jo. Úplne easy, vieš. Že to je strašne zaujímavé, že by som v živote nepovedal o sebe. To bolo docela také lenivé decko, keď som bol malý, hej, som nič nechcelo a úplne, že na šport som bol docela krivý. Ale ne, že krivý som nebol, ale že lenivý som bol na šport. A som v živote o sebe nepovedal. A potom som začal cvičiť vo fitku už roky. A pozeral som na tých magorov, čo chodia ráno cvičia. Jak môžu chodiť ráno? A potom ešte, už aj z toho mála tých ranných bol úplný extrémista, čo povedal, že chodí na lačno. Tak to už som si úplne klopal na čelo. A je to nejlepší, co teď děláš, že? Ano, nemôžem uveriť, jak je to proste, že easy. A úplne si hovorím, že niekedy aj už mi napríklad skončí ten fasting, ale by som nemusel. A predstava, že by som si dal jedlo pred tým cvičením, mi už príde čudná. Takže všetko sa dá, že všetko sa dá. Tělo si zvykne, že? Je to tak, no. To se bavíme o té fyzické stránce. A co ta mentální stránka? Jak odpočíváš? Nebo víš, jako ty toho musíš mít strašně. No. Dáváš to hlavě nějakým způsobem jako vypnout? Vypneš, když jsi třeba s dcerou, nebo vypneš u té knížky, ale zase, když si jako čteš tu knížku, to úplně nevypneš, že jo? Tak já nevím, koukáš na filmy nebo něco, máš na to vůbec čas? Dovolíš si to vůbec? Toto je vlastne taká akože chyba, že vec niekedy si môže povedať, že wow, tu robíš toto, že je toľko vecí, ale že podľa mňa to vlastne není úplne dobré. Že nemyslím si, že som v tomto ja dobrý príklad pre niekoho, akože kto to počúva, lebo presne si myslím, že človek by mal vlastne odpočívať. A ja to moc nerobím, lebo to akoby neviem. Akože to úplne otvorene poviem, že som workoholik, že proste milujem to pracovať, alebo neviem, proste ma to nejak drivuje, aj keď to, niekedy to sere, že chceš, už mi dajte pokoj, že už mám, chcem oddych, ale potom minútu oddychuješ asi, že no, už po mne čo robiť, hej, že normálny workoholizmus. Ale snažím sa niekedy, že dcera, presne, takže to je veľký impact, asi každý doma dieťa, tak mi rozumie, ja som to nerozumel, dokým som nemal deti, že to sa fakt snažíš byť, že normálne ako pozerať na ňu a byť v tom prítomnom okamihu, že si to užiť, že sa to teraz deje a že si s ňou, lebo vyrastie a už to bude preč. Ale filmy občas, ale aj to sa snažím, že napríklad keď pozerám nejaký, ja neviem, kriminálny seriál, čo málo kedy, so ženou, to je taká chvíľa, keď sme spolu a niečo robíme ako také spoločné, tak ja napríklad také výčitky, že počkaj, mal by som pozerať nejaký podcast teraz o niečom, alebo dokument, čo sa zase, ako furt len potrebujem do toho mozgu tie nové inputy dostávať, aby, že keď už teda oddychuješ, aspoň sa vzdeláva, že a keď poznám iba nejaké krimi, tak mám pocit, že mi to nič nedáva, takže mám takýto pocit viny. A je to ťažké s tým oddychovaním, že vlastne neviem úplne vypnúť, no. Že tento rok som vypol raz na 20 minút asi
keď si pamätám, že došli do Španielska so ženou, ona niekam išla z Malo, ja som bol na tom apartmáne sám a asi bol víkend alebo čo, keď som si to dovolil. A svietilo slnko, modrá obloha, ja som sa tak lahol na ten gauč, tak som proste nič nedobil, tak som pozeral, že to je pohoda, ne? A tak som, že ani mi nešlo to, keď toto robíš, inokedy, že si láhneš, tak ti ide, musíme byť toto, nesmiem zabudnúť na to, ale ticho, proste klídek a som si užíval tých 20 minút, tak to bolo tento rok mojich jediných asi 20. Já to mám hodně podobně, právě taky neumím vypnout vůbec a když mám tyhle ty chvíle, tak jsem za ně strašně vděčný, ale oni tak nějak přicházejí sami, jakože si je neumím navodit právě. Jo. A já jsem přesně ten typ, co je 3 dny na dovolené a už mám přesně výčitky, jakože už jsem tady dlouho, jako už bych měl asi něco dělat, no. A s tou televizí. Ale to je vlastně chyba, no. Jo, je to zvláštní, ale je to zvláštní. Já nevím, jestli je to vlastně dobře nebo špatně, jakoby, nebo... Myslím, že to je rovnováha v životě vždycky zase, že jak si hovoril o tej strave, že nič by nemal byť extrém, tak pre mňa aj toto, že by proste podľa že mali oddychovať, že je to vlastne špatne, že neoddychujú ľudia a čumením do Instagramu to nerovná sa to oddych, prosím, nemilte si to. Že napríklad ja som mal taký moment, si pamätám, že som s tým kámošom, tým Jančom, sme boli v Tajsku a sme sedeli na pláži a ja som plná hlava tých starostí, ako zrovna z Oktagonu, došli sme, toto bol nejaký druhý, tretí deň, ešte full shortovala hlava a nemali sme signál, alebo nemal som internet a teraz som došli a nejaký kamoš sa kúpal a my sme sedeli s tým Jančinom na tých plastových stoličkách v nejakom takom čipackom akože bufete tam na pláži a teraz som sedel a tak pozerám na ňo a on len tak si sadol, svoje okuliare a len tak pozeral akože a nič nerobil a teraz tak kúkam na ňo, že a čo ideme robiť, čo je ďalšie, ako vieš, že akože, čo, že sme tu, teraz sme prišli teraz, a čo je ďalšie, kúkam na ňo a že a nič, že tak ukáž, tak skúsim sa ja, tak ako, že nič. Sadol a že, vlastne nerobíme nič. Že, no, že niekedy to vydržilo. A ten deň, ale tá dovolenka bola fajn. Ale že normálne niekedy sa musíš takto si to, jak ty hovoríš, že to prichádza a niekedy si to treba privodiť. Jo, my jsme teď byli s manželkou taky v Ázii, Tajsko, Vietnam, Kambodža a vlastně taky 14 dní jsme měli takových nabitých, že jsme hodně cestovali po těch chrámech, jo, po těch památkách, byli jsme v Sapě na horách a tak dále a potom jsme přesně asi po 14 dnech jeli na ostrov, kde jsme jako leželi. No a přesně ten jeden den jako dobrý a druhý den už jako manželka ležela, já už jsem chodil tam a ona, co zase děláš, prosím tě, lehni si. Říkám, ne, už teď 14 dní jsme něco dělali, já jsem přesně, jak říkáš ty, co teď budeme jako dělat, jo? Jaký je další program? No nic, 3 dny jako na pláži, říkám, ty vole, jako to jako není úplně pro mě, no. No, ale zase, že niekedy, keď sa človeku podarí, preto je to super, lebo keď sa ti to niekedy podarí, tak vytvoríš znova v tom mozgu ten správny hlad a drive, že niekedy sa proste vyčerpáš časom, ale keď si dovolíš ten oddych a nerobiť nič, až si to skoro zakážeš niečo robiť, tak si to vlastne, niekedy si to dovol a odmenou ti bude úplne nový drive do veci, že prídeš a budeš mať nový, lepší drive, budeš fresh, budeš lepší. Jasný, no. Když jsme u té rodiny, tak jak se spoznal s manželkou? No, to je celá zaujímavá story. Že ja som to četl, ale diváci to určite neví. Jo, ja som išiel COVID a ja som furt akože lítal počas covidu, až mi kamoši hovorili, že počúvaj, zase tomu môjmu kamošovi Jančimu a mne, že počúvajte vy dvaja, ste si všimli, že je COVID, že to boli stále niekde. Ale bolo málo možností. Tak Dubaj bola jedna z nich, ok, ideme do Dubaja. Nikdy mne nesedel Dubaj, mrakodrapy, Rolls-Royce a podobne, ako není niečo, čo by mňa ako úplne lákalo, ale bolo to otvorenejšie, sme tam, hotel, rezortný, kde máš animátorov a podobné veci, kde som v živote v takom nebol, lebo zase to mi príde nezajímavé pre mňa. A v tom čase som sa nejak zaoberal jogou, lebo som bol docela prepracovaný a on si už potrebujem niečo na tú hlavu a nejakú vec a možno, že joga by mohla byť tá odpoveď. Takže som doma podľa videí cvičil jogu a došiel som do toho hotela a pozerám, že tu majú asi jogu, tak som si našiel hodiny jogy, super, pôjdem na Sunset Yoga v Dubaji na Palme na konci toho jedného listu a išiel som na jogu a ona bola učiteľka jogy. Takže sme sa dali do rečí a proste sme nejak sadli a že sme na rande, som ju pozval. Bol som iba 5 dní, tak proste tých 5 dní, čo najviac sme využili, že sme spolu boli niekde. A potom som odišiel a vlastne hneď som videl, jak mi chýbala, že to je ono proste, že asi by som sa mal vrátiť. Takže som chodil na klavír potom do Dubaja a po pár takýchto tripoch, čo som tam išiel každé 2 týždne, hovorím si tak, to je dosť drahé, že musíme to nejak vymysleť, že tak poď ku mne, akože na Slovensko.
tak došla a odtedy sme spolu, takže super príbeh, no. Chvála Bohu. Manželka je Ukrajinka? Je Ukrajinka. To bolo ešte pred vojnou. Jo. A jak spolu mluvíte? Anglicky? Nebo ona sa naučila slovensky? Nebo? Ona sa naučila slovensky strašne rýchlo, asi za 3 týždne, lebo ona žila aj v Poľsku predtým. Ona bola taký nomád, ona žila kde po svete. A ona vedela aj polsky, ukrajinsky, to už sú 2 slovanské, rusky, to je vlastne 3. slovanský. Podobné hodne slov, a že? už tá slovenčina to akože dáš, takže ona za 3 fakt mesiace vedela vážne dobre slovensky, ale my sme si zvykli anglicky, že ona to tak dobre povedala raz niekomu, že to je taký náš jazyk lásky, že to by ti bude divné sa baviť po slovensky, že to je opäť čudné. No. A když jsme u toho jazyku, tak jak to máte s dcerou? Mluvíte na ní slovensky nebo anglicky? Jo, ja slovensky, ona anglicky. Aha. A dcera má to tak majú? Rok a něco, že? Rok a 2 měsíce? Aha. Že tie deti to tak majú, že oni sa potom vedia naučiť více těch jazyků. Hej. To je super. Moja sestra na ňo hovorí španielsky, lebo ona vie, jak rodili Španiel. A svokrovci zase ukrajinsky, takže uvidíme, koľko sa toho na ňu nalepí. A jste na to šli taky docela hopem, ne? Vlastně v covidu, to je 2020. Jo. Takže 4 roky spolu, hnedka svatbu jste měli ve Španělsku. Jo. Tak bolo super. Ja sa to odporúčam. Normálne, že som mal pekný dlhé vzťahy a vždycky som čakal na správny moment a potom som zistil, na čo tu ja čakám, že to tak vôbec nefunguje v živote. Že budeš furt len čakať a neviem, kým bude nejaká doba. Úplne, že srát na to proste. Baviť ťa to je ti super s tým človekom, tak proste pod to. A takto som si to povedal, že nebudeme sa tu že na nič hať, taktizovať, alebo proste, že vyčkávať. A super rozhodnutie. OK. No. Zní to parádně. Když jsme u té dcery, zajímá mě, jakým způsobem, jako ještě malá, jo, samozřejmě, ale jakým způsobem přistupujete a chcete třeba přistupovat do budoucna k výchově? Pokud už jste se třeba o tom nějak bavili nebo nějak to řešíš, protože tím, že právě ty se tak zajímáš jakoby třeba o ten zdravý životní styl, jo, manželka dělá jogu, jo, tak nějak žijete zdravě, celkově máš velký rozhled za mě, jo, takže mě zajímá, jako jakým způsobem k tomu třeba budete přistupovat, co se týká, jdeme tomu, já nevím, sociálních sítí, mobilu, jdeme tomu té angličtiny, nebo třeba, já nevím, přemýšlíš nad tím, že chcete, aby dcera studovala, já nevím, potom střední v Londýně, jo, už jsem daleko, ale rozumíš, co se ptám, jakoby, jo, zajímá mě ten tvůj pohled na to, jakým způsobem k tomu teda budete třeba přistupovat, nebo chcete přistupovat. No, je to ťažké, ale akože nejaké základy, lebo ten svet sa tak rýchlo mení, že ty ťažko teraz môžeš predikovať, čo bude. Ako ja si myslím, že oni vlastne, keď už budú nástroční, že bude úplne bežné, akože nejaké zariadenie typu Apple Vision Pro, ktoré bude ako jednoduché, ako okuliare a budú hodne, akože tí mladí podľa mňa žiť úplne mimo. Že bude to fakt ťažké, akože tie reálne sociálne vzťahy nadväzovať a to, či chceme, či nechceme, to tak proste podľa mňa bude. A odkedy som mal na hlave to Apple Vision Pro a mi to akože videl som, čo to dokáže, tak vtedy som to pochopil, že toto je proste budúcnosť. A skôr poviem, že bohužiaľ, lebo nás to otrhne od toho reálneho sveta. Takže ťažko povedať. Ale teraz to máme tak, že žiadny, snažíme sa úplne minimálny screen time, nepoviem, že žiadny, ale takmer žiadny. To je žiadna telka, žiadne mobily a tak ďalej. A to by sme chceli ako dodržať čo najdlhšie. Aspoň tie 2 roky, minimálne tie prvé 2, také dôležité. A potom jasne, my sme vyrastali na tom, že sme pozerali rozprávky, alebo nejaké detské programy. Takže to je úplne v pohode, v nejakej rozumnej miere. A hlavne s dobrým príkladom, akože toto si myslím, že je najdôležitejšie a vlastne možno aj najťažšie. No nepozeraj do telefónu pred tým dieťaťom, vieš, že to je... Nebo nedej si kolu, že? A pak mu řekneš, že kolu mu nedáš, ty si nemôžeš dať, no. Jasne, ale no. Vieš, že... Takže snažíš sa ísť s tým príkladom asi. No, a chcel by som chodiť určite do školy nejaké také lepšej. Ne preto, že by som... chcel akože byť nafrnený, že moje dieťa má chodiť na nejakú prestížnu školu, aby som sa mohol tým ako píšiť ja potom niekde v bare, ale to sám viem na sebe, že aké je strašne dôležité to tú mladosť, keď prežiješ v správnom akože prostredí, kolektíve, presne to je to slovo, že tam nazbieraš tie kontakty, že skôr až irelevantné, o čom tá škola je, ale keď sú tí správni spolužiaci, ktorí budú potom v živote akože šikovní ľudia, tak ty máš ten kontakt a skvelý kontakt. Počkaj, zavolám kámošovi, to je teraz, on má tam ten startup. Tento kámoš vedie, ja neviem, nejaký športový klub kde, alebo je hokejka, kopačka, vieš. Jasne. Že jednak máš tie kontakty a ten network je skoro všetkým, by som povedal. Keď si ako chytrý, tak ten network je to, čo ti pomôže nabustovať akékoľvek tvoje sny. A jednak ťa to inšpiruje, že to je strašne dôležité, že keď ten vedľa teba, akože high performer, tak to posúva aj teba. Akože zlepšuje sa aj tvoj performance.
S kým si, takový si. Jak Presne, to úplne, říká no. Mike Spirit. No, presne. A keď si v nejakej fakt debilnej partii, tak prostě ti ťahajú dolu, no. Je to tak, souhlasím, úplně souhlasím, no. Sám jsem si tím prošel, jako těma změnama v životě, nebo víceméně asi každý z nás. Je to tak, no. Jak tě změnila dcera, mě zajímá. Pokud ano. Vieš, kdo byl Pálo před rokem a něco? A ešte viacej Pálo sa dneska? bojím vlastne o seba, paradoxne. Alebo takže nechcem by som, aby ona bola bez otca, ako ne, že by som sa... No takto sa bojím o seba. Ale pořád lítáš. Že lietam, ale napríklad už to napadne, že ty vole, vieš, že musím fakt dávať pozor, vieš. Že takové myšlenky si predtým neměl. Áno, predtým si, to je jedno, vieš, že tak sa zabijem, no tak čo, vieš. Že už mi to bude jedno, keď už bude mŕtvy, ne? Že trochu to preháňam, ale takto vlastne to takto naozaj som nad tým premýšľal. A teraz to už iné. Prestal som jazdiť na motorke, hej, že som predal motorku, druhú som nechal v Španielsku a tam ju prenajímam, takže iba jeden, kde jazdí na motorke v Tajsku, to milujem úplne, ale že takéto veci napríklad už nerobím, no, že to decko je brutálne, akože životná zmena, je to akože super. Ale to sa nedá ani popísať, akože mne to 100 ľudí vysvetľovalo predtým, ak si ti zmení život a uvidíš, to už nebude také a neviem čo, ale to je jak psychedelická skúsenosť, že to keď nezažiješ, tak si to nevieš predstaviť, vieš. Jak ti mám popísať, čo vidíš, keď si dáš akože psychedelika, keď si to nezažil, no, to musíš prežiť. A to je tak aj s tými deťmi, že ty proste, keď nemáš, tak sa nedá popísať. Je to neprenositeľná skúsenosť, tak to poviem. Ale je to super, to je najlepšia vec na svete. Říká každý, no. Já ještě děti nemám, ale mám jakoby strach z toho, že ztratím drive. Že budu chtít jakoby, víš, potom se tak věnovat tomu dítěti a jakoby budu chtít s ním být, no, že ztratím ty ambice, jako mám z toho trošku strach, jako nemyslím si úplně, že by se mi to stalo a někde to tam v sobě mám, nevím proč, jako víš? Asi ne, ale keby se ti to aj stalo, tak je to, čo chceš robiť, ne? Takže robíš to, čo chceš, takže si šťastný. Vieš, čo myslím? Jo. Iba si zmenil priority. Jasně, no. Že, ale vôbec to nevadí. Lebo robíš niečo, ale čo je úplne skvelé, vieš, že tak teraz nebudujem firmu alebo podcast, ale som vonku na húpačke s dcerou, alebo synom, ale bude to šťastný, vieš, že to je najdôležitejšie. No a jako dává to smysl, jak ty takhle říkáš, no jasně, no. Jak jsme se bavili před chviličkou o nějakých těch změnách a tak dále, tak mě zajímá v tom životě někdy, měl jsi nějaký takový ten aha moment, kdy jsi třeba přišel na to, že aha, jako to, jak jsem doteďka žil, tak to jsem vlastně třeba jako úplně nebyl já, to byla ta výchova, to byla ta škola, a vlastně, že chceš žít jinak, že to třeba vnitřně cítíš jinak, anebo si byl celý život jako nastavený stejně, jestli mi rozumíš, na co se ptám, jestli se neptám. Akože takto, nemal som nejakých aha momentov, lebo ten človek väčšina ľudí sa vyvíja ako kontinuálne v čase, že my sa všetci meníme, nikto není taký ako pred 10 rokmi. Akože, podľa mňa, akože ani náhodou, hej, že keby sme sa mohli stretnúť so svojím 10 rokov mladším ja, tak úplne by sme sa chytali všetci za hlavu, že čo to bolo za človeka, ako minimálne, ak bol iný, aký mal iné preferencie a tak ďalej, nemusel byť zlý, ale že iný. Ale iba jeden, keď akože, taký si pamätám raz, keď som ešte robil akože to na dveřích, a to už ja som si hovoril, že ja robiť na dveřích iba počas vysokej školy, lebo to bola super brigáda, robíš 3-krát do týždňa, dobre zaplatené, a keď to bolo nejakým spôsobom nebezpečné, ale nebralo ti to ostatný čas, takže to bolo strašne výhodná vec. Ale už som bol rok po škole, alebo nejak tak, a ešte stále som tam robil nejak. A teraz som tam tak stále jeden večer dole a už som vtedy tradoval, už som vlastne mal pomaly za sebou tú kariéru fotografa a takýchto vecí. A stále som tam tak dole a úplne si hovorím, tam som dostal taký aha moment, že ja tu ešte robím proste. No ja som sa takto rozhľadol a sám seba som tam zbadal, že ešte mi šíbe, že už som tu dávno nemal byť. Ale v ten moment som vedel, že už sa nikdy nevrátim, ani som sa nikdy nevrátil a skončil som s tým. Takže to bol možno taký jeden, že výrazný aha moment, ale inak ten život môj sa ako menil brutálne, ale nemal som momenty takého typu, že tu a teraz sa akože prebereš a bude to nějak jinak. Jo, rozumím. Ty si v jednom podcastu, myslím, že to bylo s Peťou Krištofovičem, říkal, že si taky měl nějaké svoje období vyhoření, ale už si to dál nerozebíral. A neslyšel jsem to v jiném podcastu, že by se o tom bavil. Tak jestli můžeš třeba k tomu něco říct, kdy to bylo, jestli už to bylo za Oktagonu a... Bolo jasne za Oktagonu, no, že... Jak to vlastně třeba probíhalo, jak se z toho dostal třeba? Že ja som podľa mňa, aby som sa tak popísal, že ja som taký voják proste, že
mňa môžeš dať do prvej línie, ja zoberiem tú svoju jednotku a budeme sa byť, až dokým nezomreme. Hej, že proste niekedy ja potrebujem, že musí prísť generálneho štábu proste jasný rozkaz, že stiahnite sa, hej, do tylu, lebo všetci tam umrete. A takto to tak mám, že si na seba naberiem veľa a proste, že... A to som stalo v tom oktagóne, že keď sme to rozbiehali s Ondrom, na začiatku sme robili úplne všetko, tá firma rástla, takže rastie aj to množstvo práce, turnaje boli čoraz častejšie, mal si viac ľudí v týme, všetkého bolo viac. Ale toho manažmentu vlastne nebolo viac, alebo takmer vôbec. A proste naozaj to bolo, že to bolo non-stop úplne, že... A ja už to tak ľudia vidia, že Octagon začal 2016, ale ja som už 2 roky vlastne na tom dni a noci robil, že popri svojej normálnej práci som po nociach vlastne robil na tom, aby som pripravil tie videá, tie programy, ktoré som predtým točil a tak ďalej. Mm-hmm. A prvú reality show, keď sme natočili a teda. Čiže pre mňa to bolo, že v 2019 napríklad, po zápase století, tak to si pamätám, až to bol moment, kedy akože sme oslavovali najväčší úspech. Zlomili sme všetky rekordy, vypredaná O2 Arena, rekord v televíziách, sledovanosti, neviem čo. A všetci boli šťastní, ale ja som bol ako keby úplne v hajzlu, lebo teda na mňa nejak dolahlo vlastne, že keď sa na dneska si spomeniem, že my sme urobili toto, a možno nás bolo 10, ako tým Octagon bolo 10 ľudí, vieš, že vôbec nechápem, jak sme vlastne urobili, ale možno 12. A všetko, to si bolo toho tak veľa, že som úplne vyhorel, ale potom som si uvedomil, vieš, idú tie myšlienky, predám to, ty vole, fakt srem na to proste. Toto ja potrebujem, kvôli tomu som to nerobil. Chcel si podnikať, aby si mal slobodu, aby si mal čas, aby si mohol robiť, čo chceš. A namiesto toho robím non-stop, nemám minútu voľného času. Vzťahy trpia, vlastne ja trpím zdravie a nie som ani vlastne šťastný. Jo, si šťastný počas toho turnaja, ale potom príde pondelok a chceš sa streliť do nohy zase, vieš, že lebo robíš veci, čo ťa nebavia, robíš tú posranú agendu, vieš, že niekto miluje HR, ale mňa to napríklad vyčerpávalo, vieš, že niekto miluje excelovskú tabuľku a rieši účtovníctvo, ja som sa chcel zabiť, ako preháňam teraz, ja rozumiem, vyčerpávalo ma to extrémne. A ani som v tom nebol dobrý tým pádom, vieš, že nelen, že robíš veci, čo ťa nebavia, a ešte robíš aj na prd. Takže, a takéto veci by som vymenoval vlastne oblasti strašne moc. Potom bola konečne raz za týždeň kreatívna porada, tak tam mi vyšlo slnko pre mňa, ale už som to netočil, a už to točili iní, takže zase zašlo. A bol som v takomto kolotočí, kedy som vlastne potom pochopil, že, a jak hovorím, že ja som taký vojak, že som to tlačil tú káru ďalej a potom som pochopil zhodou okolností, aj mu pomohli psychedelika v Karibiku, keď som bol na výlete. A si uvedomiť, že čo máme urobiť, to som odskočil od tej reality a videl som tú svoju situáciu keby z nadhľadu. Jasne. A som si uvedomil, že potrebujeme ako keby poriadne ako riadenie, že CEO a proste začať takúto štruktúru budovať. Niekto ho do mňa zoberie ten pytel tých starostí. Ale podľa mňa, a vtedy som pochopil, že podľa mňa vyhorenie sa stáva ľuďom vtedy, že z 2 dôvodov. Jeden je ten, že ty ako founder máš nejaký sen, ako keby niečo vybudovať, hej? A ten sen máš nejakú predstavu, nejak si ho vizualizuješ. Či chceš, či nechceš, nejak ho vidíš v tej svojej hlave. Či už vedome to vizualizuješ, alebo len o niečom proste si naplánoval. A tú víziu dosiahneš, tak málo kto si uvedomuje, že dosiahol to, čo si pred 3, 4, 5 rokmi vysnil. A ako náhle tam dojdeš, ty nemáš ďalšiu vnútornú, tu na podvedomí. To, že máš nápad na nástenke niečo napísané, úplne jedno. Na podvedomí máš splneno a tvoja hlava už nechce, vieš, nemá dôvod ísť znova pokračovať, ako keby. A musíš sa nútiť. A zrazu to není tá vášeň a zábava, ale je to povinnosť. A už ťa to sere, a už sa ti nechce. Vieš, prečo? Lebo ty vnútri už Máš hotovo. No, máš hotovo. Že to je jeden dôvod, to si strašne málo ľudí uvedomuje. A strašne veľa founderov. Rozbehol som firmu a prišlo vyhonenie. Ne, ty si len splnil svoje ciele. Nemal si ďalšie. Takže ja som sa naučil si ešte predtým, než prídem do tej cieľovej rovinky, si už nastaviť ďalšie cieľe, aby som vždycky mal za čím ísť. A nielen sebe, ale aj kolegom. Že ja to strašne cítim, keď v tej firme není každému jasné, za čím ideme, tak proste ako stragglujeme. Začne sa to na všetkých vlastne častiach firmy ako srad. Podepisovať, jasne. Hej, že a stáva sa nám to, vieš, že musíme sa stále pripomínať, uvedomovať si to, že máme my jasnú víziu, vieme, čo chceme, vieš to pomenovať.
že čím ty dýcháš teraz v tej firme, vieš, že aký by som to mal povedať teraz za seba, tak ja poviem, že je to Eden, vieš, ja viem, že Eden bude napombený Super Bowl, lebo sme tam pripravili úplne rakety. Halftime show, dúfam, že vyjde, ak to vyzerá, že vyjde, tak to bude ako superstar. Podľa mňa lepší, alebo asi väčšia ako John Newman. Asi, neviem, ja si myslím, že väčšia, ale možno by to niekto odmeral nejakými metrikami a povedal, že není, ale ja si myslím, že väčšia. A to je pre mňa ako, že vieš, ja týmto dýcham, tým žijem a teším sa na to. Nášky turnaj, ktoré sú predtým, ale že toto je môj highlight. Hej, ale musíš to vedieť pomenovať, že čo to je. A čiže to sú také veci, čo by človek proti tomu mal robiť. No a tá druhá vec, ako toho, prečo človek vyhodí, že robí veci, čo ho nebavia. Že ja to som si aj uvedomil, že ja som tá kreatívna duša, ale nabral som si na seba veci, ktoré ma nebavia, ako je, vieš, HR, officeoidné veci, ktorých som ani není dobrý a ma vlastne vysali úplne. Ale ze začiatku je musíš dělat, že jo? Z začiatku ich musíš robiť, no. Pokud na to nemáš ty lidi, nebo finance na ty lidi nejakým spôsobom. Preto taká moja rada, že keď niekto rozbieha firmu, prvý človek, ho by mal najať, je vlastne asistentka, dobrá asistentka, dobre zaplatený, ako keby osobný manažer, to nazvem. Ne asistentka, čo robí kávu, ale na ktorú sa dá ako dávať strašne na týchto menších vecí. Ona to vybaví s tým účtovníkom. Ona pozrie životopisy ľudí, ktorí sa hlásia a možno s nimi robí prvé kolo a ty už iba s tými, ktorí prejdú a tak ďalej. Že to je človek, ktorý, kebyže som späť v čase, tak to je človek, ktorého zamestnáme prvého. Ty si říkal, že vlastně si taky měl problém, nebo možná máš do dneška problém s tím, jakoby pořád něčemu říkat ne. Jde ti to dobře? Já se na to ptám po celou, že mi to jako nejde. Jsme to bavili právě s Peťou, než si přijel. To sa vieš, jak volá ináč. Som zistil minulé v jednej knihe, som si to uvedomil, že to je moja diagnóza, že to sa volá, že Shining Object Syndrome. Aha. Že akože syndrom špitivého akože predmetu, že ako náhle proste nejaký zbadáš, tak po ňom hneď skočíš, hej? Že to je ako úplne reálna vec, že vlastne takí ľudia, ktorí nevedia povedať na veci ne, lebo vo všetkom vidíš vlastne nejakú príležitosť. To až veľa ľudí nemá a niektorí to majú strašne silne vyvinuté. To som aj ja, aj Ondro napríklad. Na základe takého osobnostného testu nám to vyšlo, že my sme tí, čo vidia tú príležitosť proste vo veciach, hej? Že skoro v každej, že proste vidíš tento mikrofón a hneď ťa napadne, že ty, keď to robili trochu takto inak, z toho by sa dal byť docela dobrý biznis. Však robím podcasty, viem, čo mi chýba ako podcaster, vieš, že a hneď, vieš, však poznám aj toho zvuka, by to mohol akože vyvinúť, vieš, no. A už ti ide film a to hneď vidíš, že to je dobrý business case. Ale jasne, som sa naučil v živote, že máš iba jednu energiu, jeden čas. To ma stalo strašne veľa peňazí a utrpenia. Lebo som sa rozstrelil na veľa strán. Zase Octagon som nerobil tak dobre, ktorý chcem najviac, lebo to milujem. A ani tie ostatné, lebo toho bolo veľa. A navyše si tam spálil peniaze, aj s Ondrom sme sa takto ako vyblbli docela. A došlo ti ako proste, že je to blbosť? Nebo víš, ako nebo... Hej, došlo mi, že to je blbosť, že tak to proste není, že to je ako keby... Stalo sa mi to viackrát v živote a vždy sa mi to extrémne vyplatilo. Že ako náhle som sa zbadal, že toto robím, že mám tendenciu zase na niečo iné rozbiehať alebo sa mu venovať tomu, že keď si poviem, že počkaj, ne, vráť sa tam do toho segmentu, kde si najsilnejší a tam dávaj keď tak nejakú inováciu a novú energiu. Chceš robiť nové veci? Jasne, lebo si taká povaha. Ja som tá, že ja proste chcem rozbiehať nové veci. Ja milujem novum, hej, že doniesť niečo nové. Ja si to fakt myslím možno namyslenie, ale že ja väčšinu vecí, ktoré som ako keby vymyslel, alebo som s nimi prišiel a som doniesol na stôl, boli veci, ktoré boli príliš skoro. Že keby som šiel o 2 roky, tak to má úspech. Že ja som, ten svet na to nebol ešte pripravený, lebo ja som to niekde videl, hej. A niektoré vyšli, Octagon. Že, stačí, ne? No jasne. Čiže to sa ti strašne oplatí, keď si povieš, tuto je môj field, real estate, hej, tak rob tu, hej, drž sa toho. Chceš niečo nové vymýšľať, tak vymysli, ale v tejto oblasti. A byl si v situaci, kdy si právě třeba měl nějaké další podnikání rozjeté a když si věděl, že teda se máš věnovat jenom něčemu jinému, tak si tam to položil? Řekl si, jako kašlu na to, prostě hodil si peníze do koše? Jasne, no. Jo, protože... Ja neviem, koľko to bolo, 450 000 alebo možno 500 000 eur sme hodili do koša do tých barbestiev. Vieš, ale si to pochopíš, že tak nejde svítiť. Proste neviem sa teraz venovať tomu. Vieš, proste Octagon je number one
a musíme to proste iba zaplakať a ísť ďalej, vieš, že to hodne není drahá skúsenosť. No. Alebo aj nejaké iné veci sme rozbiehali, že úplne vedome to musel proste ako, aj keď mňa to bavilo vlastne nejakým spôsobom, keď sme v tom boli naplno, ale už keď sa tomu nevenoval, už to bolo len starosť zrazu. Lebo že prečo by ste sa do toho nemali púšťať, keď máte tieto nápady? Ja to poviem takto ľuďom, lebo niekto si to vypočuje, že jasne, a aj tak si z toho nič nezobere, jak ja. Že preto, lebo my si myslíme, že ty keď vidíš tú príležitosť, že to ošefujem. Však už mi tu fungovali jedna vec, ktorú som rozbehol, alebo nejaká druhá. Už som prúvol sám sebe, že dokážem robiť veci. Tak to dokážem aj tu, aj tu, aj tu. Ale tým, že tomu nevieš dať také penzum času, energie, ako si dal sem a sem, tak to nebude fungovať. Že to garantujem úplne ľuďom. Takže preto je lepšie si držať sa v tom svojom obore. Ten naopak nabustuješ a ti to strašne narastie zrazu. To sa mi stalo x-krát fakt akože v živote, že keď som sa vedome vrátil späť a som zostal v tom svojom segmente, tak ten segment strašne ako keby nabral vietor nový. Takže tam je ten úspech. A keď si zoberieš všetkých úspešných ľudí, ako ktorých poznáme, hej, že, alebo väčšinu, neviem, že všetkých, hej, ale že Steve Jobs, Bezos, hej, alebo proste name it, akože obrovské tieto mená, ku ktorým zhľadáme Baťa, tak sú ľudia, ktorí sa držali toho svojho, ako keby, hej, jedného segmentu. Že máš potom takých, čo sú akože unikátni, ako je Elon Musk, ktorý robí do absolútne akože rozdielných segmentov a funguje to, ale asi si poviem povedať, že ne každý je Elon Musk, hej. Že ďaleko väčšia šanca, že úspeš, ak sa budeš venovať jednej veci. Že to je fakt, akože oni sú perfektný príklad, tí ľudia, ktorých som menoval. Že zostali v jednom a tomu dali všetko a stali sa v tom absolútne najlepší. Víš. Já jsem si to takhle přesně posral, jakoby. Vlastně já jsem dělal v gastru celý život a začal jsem, nemovitosti jsem dělal tak spíš jako bokem už několik let, ale říkám si, půjdu do nemovitosti, protože vlastně mě to baví, vidím v tom potenciál a tak dále. No a po 10 měsících, jako tam na mě někde zasvítil jako e-shop, no tak jsem si koupil e-shop s hračkama, že? No a teďkom 80 klasické Paretovo pravidlo, prostě věnuju 80% e-shopu, času e-shopu, který vlastně negeneruje, co bych chtěl, že jo, a tam, kde tomu věnuju jenom 20%, tak generuje většinu jako nějakých příjmů. A přesně tady ta jako věc. A do toho jsem přijel jako z Ázie se seznamem asi 15 nápadů na biznis, že? No přesně, že? Takže jako musím se hodit nějak dokupy, no a to teďkom vlastně s tím bojuju. Takhle, ale no si, že to je tak funguje, že vykašli sa na to a to príde samé, že nemusíš, že teraz, tak tých 15 hodín do koša, takže musím vymysleť 4 v real estate alebo v e-shope ako náhradu, že tak to nefunguje, že toho do koša a ten mysel, jak je hladná, jak furt chce riešiť nejaké problémy, tak ona si začne riešiť problémy aj tam a napadne ťa to v tom segmente, ktorom má, vieš, to real estate pre teba napríklad, hej, že to príde, že iba sa na to zameraj a hlavne si to dá ako cieľ, vieš, že tak za 2 roky chcem to a to v tom real estate, to je moje, tak ona automaticky, tá pozornosť sa na to začne zameriavať, takže tie nápady začnú chodiť odtiaľ. No určitě teoreticky to vím, že a teď to ještě prakticky udělat, no. Napiš si to. Budu muset. Ty jsi říkal víckrát, vždycky to zmiňuješ, že vlastně si děláš vizualizace a že vlastně se musíš stát tím člověkem už teď, tím, kterým chceš být třeba za rok. A mě zajímá jakoby to, když už se tím vlastně jako reálně potom staneš, nebo když už zjistíš, že jdeme tomu za půl roku, za rok, že už vlastně si tím člověkem, kterým si před tím rokem chtěl být, do kterého ses jakoby tak převtělil, ale ještě si to neměl, tak kdy potom jakoby zjistíš, že vlastně už to žiješ, už to reálně, víš, jako už to vlastně je ono a teď si řekneš dobře a teď chci jako něco dalšího. To mě strašně zajímá, ty jsi o tom už několikrát mluvil, vždycky nad tím přemýšlím, tak jsem si říkal, že se tě musím zeptat, až spolu budeme. Nikdy. Že nikdy si to neuvedomíš, skoro nikdy. Úplně náhodně, že to jsou iba úplný záblesk něčoho, nejaký situácii, v ktorej ťa napadne, že ty vole, počkaj, že tu by som sa ešte pred rokom choval inak. Ale to sa stane veľmi vzácne. Skôr, že sa to nestane nikdy. A možno preto na to ľudia ako keby ani neveria. Alebo čo. Ale je to preto, lebo ty si furt ty. He? A ty keď sa z človeka A staneš človekom B, keď to tak poviem, hej, nejakou osobnosťou, myslím si, že si mal sebavedomí, hej, máš problém oslovať ľudí a nové vzťahy nadväzovať ako keby sociálne a si to vizualizuje, že som sebavedomý, prídem do miestnosti, ovládnem každú miestnosť, na každom meetingu proste žiarím a funguje mi to a cítim sa perfektne, hej, tak toto si ideš
možno si napíšeš aj nejaké kroky, že jak na tom budem pracovať, aby som sa k tomu priblížil, lebo sa hovorí, že vízia bez plánu je iba halucinácia. Takže a teraz sa to postupne deje, príde nejaký rok, ty na to trochu aj zabudneš, možno si to niekde zase pripomenieš, ale už možno robíš tie kroky. A za tie 2 roky, zamýšľam si taký, tak to sa stalo strašne pomalou zmenou jednak a jednak si to stále ty vo svojej hlave, nejak ti to piješ, to si furt ty. Vieš, to není, že sa ráno zobudíš, vyjdeš zo skrine a už je to nové. No. Takže tú zmenu si väčšina ľudí ani nevšimne. Ty zrazu si na tom sebavedomí, cítiš sa dobre a ty už aj vlastne zabudneš, aké to bolo, keď si sa necítil sebavedomí, alebo je to nejaká vzdialená spomienka. Možno na niekoho, kto už, ak je to veľká zmena, ja to tak mám, že mne to príde, že to je niekto iný vlastne, aký je aj úplne. Ten niekde v minulosti, dávno vzadu, že? A skrátka to chcem povedať, že není to taký moment, že si to uvedomíš. Takže sa toho nebudete, keď si to neuvedomíte. Deje sa tá zmena možno. Za mě je spoustu... Alebo prepáč, ešte mám jednu vec, povídej. Že je preto dobre si písať tie ročné ciele a mesačné a tak, jak som to popísal, alebo aj viacročné. Že niekedy, keď sa potom obzriem späť po roku, hej, že na to ja si píšem taký 12-mesačný horizont sa to volá. A keď sa na to pozriem späť, tak úplne až nemôžem veriť vlastne. Že to bude neuveriteľné, že toto si vtedy písal, to sa väčšina z tých vecí sa stala a že vtedy si trochu spomenieš, jak si vtedy rozmýšľal. A vtedy si to uvedomíš. Ty, že jak som sa posunul, akože mentálne, vieš, že ako človek. Že áno, to sú tie momenty. To pomôže ti to, keď to máš napísané. Jo, že to vidíš to reálně, jasně, no. Víš, na čím vždycky přemýšlím u těchto věcí, ať už to jsou vizualizace, psání plánu a tak dále, že je spoustu lidí úspěšných na světě, kteří tyhle věci vůbec nedělají. Tak co si myslíš, že je teda to gro vlastně? Jako, protože chápeš, když to takhle rozdělím, tak samozřejmě k té vizualizaci, k tomu psaní cílu patří samozřejmě ta práce. To je jasná věc. Jo? Bez samo o sobě to asi nepůjde. Jo? Je to skvělé spojení. Ale jakoby u těch lidí, kteří tohle vůbec nedělají a jsou třeba ještě mnohem úspěšnější než ti, co to dělají, tak tam to je, myslíš, o čem? Je to o nějakém přesvědčení, je to o té tvrdé práci a ty vizualizace a tyhle věci jsou jenom jakoby nějaký bonus, nějaký upgrade? Myslím, tým, že každý človek je iný, tak to je asi, že najviac to kvôli tomu, že proste každý má tú hlavu inak poskladanú. Niekto, že my asi dva, jak to tak počúvam, sme hodne takí tí goal-driven, hej, že sme akože zameraní na cieľ strašne. Veľa ľudí to nemá, oni to vôbec nechápu, o čom sa my bavíme, že ani to pravdepodobne nebudú počúvať, lebo nejsú takí typy, ich to nebude zaujímať, ale že sú takí ľudia, aj veľa, ktorým je to vlastne, čo vy sa ty furt naháňaš za niečím, nechápu to, hej, čiže to je jeden typ ľudí. My sme takýto a niekto je taký, že to má podľa mňa nejak prirodzene v sebe, že oni to vlastne robia, ale inak, po svojom, že v tej svojej hlave si inak, ako keby oni si nejak predstavujú to, čo chcú dosiahnuť, to je vlastne spôsob nejakej vizualizácie, idú si za tým a ten najzákladnejší podľa mňa ako keby stavebný kameň je vášeň k nejakej veci, ktorá je skombinovaná s sebadôverou. Že ani nie, že sebavedomie je akože aj sebavedomie, ale tá sebadôvera, že vieš, že dokáže, že sa proste nezastavíš. Vieš, že a táto kombinácia, keď si niečo strašne miluješ, že zároveň si veríš, tak ty nemusíš si písať plán, ty nemusíš vlastne aj niečo premýšľať, ty len ideš za tým, lebo toto chcem, aby sa stalo, lebo to, vieš, milujem tú vec, takže napríklad Jarda Jágr musí milovať ten hokej, musí mať takú vášeň preto, že preto dodnes ešte chodí hrávať a neviem, jak je to teraz, ale ešte pred pár rokmi ho nakladne v noci tam stále ešte sa hral z toho hokejko, hej, lebo to proste milujem, je to úplne jedno, asi nemá v ročných cieľoch chodiť každý večer na ľad, robí to úplne prirodzene, lebo to tak milujem a takú akože nesmiernu vášeň pre ten jednu vec, že nepotrebuješ absolútne nič. A podľa mňa ostatní ľudia, akože podľa mňa nie, ja to tak mám, že mi pomáha, ja si myslím, že viem, v čom je moja vášeň, ale pomáha mi to ducha, ako keby energiu správne nasmerovať. Možno aj preto tie ciele a to všetko. Lebo by som bol rozstrelený na všetky strany, takže ja si to trochu potrebujem zúžiť. Naozaj si pripomenúť, čo mám rád, aby som za tým išiel. Teď si mi dobře nahrál právě, mám to v dalších otázkách sice později, když vlastně si taky mluvil o tom, že ty jsi takový vizionář, jo? Vždycky přijdeš s něčím úplně si nadšený a teď ten váš CEO vlastně jako ti řekne Pálo, tak to jako ne, trošku tě musí brzdit a tak dále. Alebo Ondro. A nebo Ondra. Tak mě právě zajímá to, když se střetnou tyhle dva jakoby pohledy, tak jakým způsobem dojdete jako k tomu správnému závěru?
Je to o nějakém teda jako kompromisu, nebo je to o tom, že oni ti řeknou dobře, Pálo, super nápad, anebo zase ty řekneš dobré chlapi, tak já už teda jako se budu klidnit, jo? Jako jakým způsobem to vlastně jako funguje? Asi to není na to daný recept, ale zajímá mě to, víš, jako trošku zevnitř tam u vás, jako v tomhle směru, jo? Jako reálně, jak to tam funguje, když se třeba vy tři potkáte a ty přijdeš celý rozjasněný s nějakým super nápadem, jako tak jak to vlastně jako funguje? Je to pomerne častý scenár. Jo, akože ja som teraz už trochu viacej som taký, že neviem vlastne, ja ti ani neviem, lebo mám akože, čo som chcel povedať, že som teraz ako trochu viac taký, že počúvam, čo hovoria ostatní a viac sa pýtam ľudí naokolo, ale zistujem, že to možno aj není vždy dobrá taktika, že už mám aj skúsenosť, že dobré veci zdochli na tom, že som dal do toho priveľa demokracie. Že som spýtal priveľa ľudí, až to stratil som aj ja sám drive v tej veci a celá tá vec ako keby stratila drive. Lebo som dal moc do toho demokracie, 10 ľudí sa k tomu vyjadrilo a už sa z toho stal úplný ako paškvil. Myšmaš, jasne, no. Že už aj mňa to potom prestalo vlastne baviť sa tým zaoberať. Takže teraz sa tak skôr sa opýtam pár ľudí, ktorým naozaj ako dôverujem ich názorov, aby som dostal nejaký feedback. Predtým som išiel bez toho proste, pitbull. Toto je nápad, ideme. A samozrejme Ondo je tiež trochu v tomto nemocný, menej trošku jak ja, ale tiež, takže my sa vieme zapáliť za niečo a máme že tú búdočiu energiu to potom dotiahnuť. Takže teraz som skôr taký, že hovorím si, že keď chceš naozaj niečo dotiahnuť, tak musíš tomu veriť ty sám a potom už sa nenechaj zastaviť. Takže ja som taký ček s niektorými ľuďmi, ktorým akože dôverujem, že čo si o tom myslia, možno mi trošku pomôžu upraviť tú moju víziu, ale potom už sa idem, keď som potom rozhodnutý, tak idem a už keby nepozerám a snažím sa ako keby zmanipulovať aj ako keby nášho CEO a Ondra proste preto, aby sa to stalo. Ako teraz nemyslím, že by som to nejak zákeril, ale akože ich ho to na to presvedčiť ako normálnymi argumentami. Oni sú ako inteligentní ľudia, takže to je vlastne dobré, že ešte ako keby máš takúto ako bariéru, ktorú musíš prejsť, že to je ten finálny check, že či je to dobrý nápad a potom akože ideme na to. Ale ja keď sa to niečo pustím, mňa už ťažko zastaviť. Akože, to by vedeli ľudia rozprávať asi. No. Pořád máš v práci ten dopamin, co jsi mýval, než byl CEO u vás ve firmě? Protože jo, akože práve, že. Tak trošku, já jsem to pochopil možná špatně v nějakém rozhovoru s tebou, kde ty si říkal, že vlastně jako už tam nemáš tolik té práce, jako myslíš. Okay, jo, jako nemáš tolik té práce, jako jsi měl předtím, když jsi přišel do té firmy a teďkom vlastně jako si říkáš, jako, co mám vlastně jako dělat, jo? Tak mě jako zajímá, když ti to ubralo ten dopamin, co ti ho teď jako dává, co je tam to tvojí náplní. Krom třeba turnaju, kdy vlastně vidím, že vy se v tom s Ondrou vyžíváte, když tam jako jste, na vás to jde vidět, jako jo. Ako to, o čom hovoríš, že to, že ja milujem tvoriť veci, že ja milujem, ale to mám akože každý asi si myslím, ale neviem, možno, že to je jedno. Proste milujem tvoriť veci, že byť na sete, natáčať niečo, vytvoriť nejaký projekt a potom byť pri tej realizácii a potom vidieť ten výsledok a vieš, že ty si v tom bol akože významnou súčasťou alebo otcom tej myšlienky a teraz je to super success, tak to je proste úplne, že bomba. Milujem byť v tom ohni. Sorry. Než by som sa ani užíval vlastne potom nejaké potlapkávanie po rameni, aj to je fajn, ale ja vlastne milujem tú akciu. Že keď proste je v kuchyni horko, že keď sa to deje, keď je minimum času a že napríklad natáčanie Oktagon výzvu je také obdobie, kedy si 20 dní zavretý len s tými istými ľuďmi, riešite len jednu tému a si v úplnom flowe, nič neexistuje, svet prestane existovať, ty úplne zmagoríš vlastne. Takže pracuješ nejako pod tlakem? Áno, presne, vieš, a riešenie tých problémov, toto je problém, tu je problém, henty sa hádajú, henty neupratali dom, hen tam vybuchlo niečo a ty to musíš riešiť a je to strašne, to ma ako hrozne drivuje vlastne, keď si v tom, hej, že som ako, ja si myslím, že by som seba nazval, že najviac vnútri som akože producent, že to je to, čo ma najviac možno vystihlo. Tam je kreatíva a aj takáto akože akcia. Ale a teraz to nemám tak, lebo máme akože veľký tým ľudí a ty si niekde hore a takže áno, že toto už tak nemám a mi to chýba samozrejme a niekde tu a tam si to občas nájdem, ale chýba mi to, ale je to také, že zase som pyšný na to, že keď ako firma niečo vytvoríme, na čo môžeme byť hrdí, tak už sa to tak ako mám taký iný pocit, ale dobrý. Ale jako tento oheň prostě zažívám už menej, no. Jo, je to těžké. Tak zase něco přijde, zase něco najdeš. Máš finanční svobodu?
A ja považujem za finančnú slobodu, že keď tvoje pasíva prekračujú tvoje akože výdavky, a to asi nemám, úplne, že nemám teraz nakúpené S&P 500 za 2 milióny, že by mi to generovalo, a že by som mohol byť s rukami vyloženými, ale asi akože keby že by som sa nestratil, keby akože... Jako pro každého to znamená asi něco jiného, víš? Jako zajímá mě, jestli jako už si někdy jako došel do toho bodu, že jsi řekl, jako jo, tak teď nad těma penězma nemusím jako přemýšlet, jakoby co se týká toho klasického života. Samozřejmě máš nějaké cíle, plány a tak dále. Spíš jakoby, víš, v tom klasickém životě mě zajímá, jestli jako, protože pro každého to něco jiného. Ne, ale myslím si, že s tomu hodně smerujem. A smerujem k tomu aj zmenou nejakých rozhodnutí finančných. Lebo ak som hovoril, veľa peniazí sme spálili, proste, ktoré sme mohli dneska používať na osobnú slobodu, finančnú teda. A musel sa naučiť, že tie nudné a pasívne investície sú tie najlepšie. A to asi, neviem, či niekto sa dokáže na základe tejto rady tým riadiť. Asi si tým každý trochu prejde a potom zistí, že to je to vlastne najlepšie. Že fakt tie nudné veci, ktoré ani nevieš, že niekde sú a ono to časom tam rastie, hej. Rovnou můžeš říct, protože to je moje další otázka. Jo, jestli někde investuješ. Jo. Pokud chceš říct, jako nemusíš. Jasne. Čiže ešte na tej slobode, takže si myslím, že tam akože nejsem, ale smerujem k tomu aj z toho dôvodu, že som si napríklad uvedomil, a to som vlastne dlho o sebe nevedel, že každý má nejaké základné ľudské potreby. Býva ich 6 takých najzákladnejších, hej, že teraz neviem, či poviem úplne všetkých 6, dúfam, že si spomeniem. Jedna je, že ako bezpečie, safety, ďalšia je osobná dôležitosť, significance, variability, akože to, že sa v živote akože dejú často zmeny, že to nie je ako nuda. Potom je to vazebnosť, ako to znamená, že potreba akože lásky, hej, byť súčasťou nejakého celku dobrej firmy alebo kmeňa cirkvi. Hej. A potom máš, teraz nespomínam na rýchlo tie ďalšie dve. A čo je podstatné, to je strašne zaujímavý vlastne koncept uvažovania, že každý má iné, akože v inom poradí sú pre teba dôležité. A napríklad ja som si uvedomil, ak som s týmto začal pracovať, lebo som začal s tým pracovať kvôli leadershipu našich ľudí, že snažím sa pochopiť, kto má aké v tom týme potreby a snažím sa mu ich, že ten princíp je taký, že keď nemáš naplnenú nejakú potrebu a je to u teba silne vyvinuté, tak ty budeš stále naháňať tú potrebu a nebudeš schopný performovať v iných oblastiach tak dobre. Príklad poviem safety. Keď teraz vypukla vojna, tak všetci začneme riešiť safety. Tak asi ťažko môžeš performovať v iných oblastiach života, dokým nenaplníš toto, dokým nezbalíš rodinu a nebudeš bezpečiť, dovtedy nebudeš riešiť ďalšie veci. Hej? A ja som si uvedomil, že napríklad moja jedna potreba sú rôzne tie peniaze. Ale ne v zmysle, že by som chcel byť miliardár, ako než chcem, ale že vlastne, to chcem tiež, ale že není to úplne o tom, ale o tej slobode finančnej, hej, že to čo strašne chceš pre rodinu zaistiť a tak ďalej, máš manželku, tak vieš si to predstaviť, že a určite aj ty ako chlap chceš doručiť domov, že? Takže pre mňa je to extrémne dôležité a som si to nič dlho neuvedomoval, že prečo tak často nad tým premýšľam, prečo furt som sa snažil hastliť nejaké biznisy, lebo som sa tak strašne naplniť tú potrebu, vieš, že keď ti Octagon ešte toľko negeneroval, čo si chcel, tak si sa snažil to niekde vykompenzovať, len už to mám, tú potrebu naplnenú. Už len uvedomenie toho, že toto je moja jedna z vecí, tak mi to pomohlo, že OK, tak teraz som pochopil, že keď budeme pasívne tieto nudné veci robiť, že vtedy začnem mať ten pocit toho finančného bezpečia, to nazvem. Moja potreba bude naplnená a ja môžem venovať svoj fokus na ostatné oblasti a ako byť v nich dobrý. Takže to bude trochu dlhá odpoveď k tomu, ale... Pôjde. Ale že... A dneska už to tak mám, že investujem fakt, že S&P 500. Jasne. Najlepšia vec som zistil. A podívaš sa na to jednou za pol roku? No presne, krypto ťažím automaticky, čiže mám firmu, to asi môžem tu povedať, B2Miners, fakt super chalani Češi, cez to ťažím krypto, posielam si na to S&P 500 a ešte proste mám nejaké drobné veci, ale nejaké nehnuteľnosti, niečo sa tam snažím trošku, ale to je také akože menej, že snažím sa týmto smerom a normálne cítim, jak sa začínam, akože jak sa upokojuje človek a je mu lepšie. A máš potom čas na iné veci, že? No. Jo? Čiže fakt je dôležité si uvedomiť, niekto je... Máme napríklad ľudí, kolegu máme, o ktorom úplne viem, že on naháňa to significance, že on chce tú osobnú dôležitosť. Vieš, a sme sa úplne nevedeli pochopiť, prečo stále proste to naráža v určitých oblastiach a
som si tu uvedomil, že to je presne on chce byť vidieť, on chce, aby proste to všetci vedia, že to on, vieš, urobil tú vec, alebo aby bol na nejakom videu a tak ďalej, vieš. A v to pochopíš, tak vlastne daj mu ten priestor, vieš, nechaj ho byť vidieť, on si to naplní, nebude to v hlave riešiť a bude riešiť ako to, čo má. Jo, dává to smysl. Já jsem jednou slyšel v nějakém rozhovoru, že vlastně v nějaké africké vesnici, kde trpěli hladem, jim dali dostatek jídla a najednou viděli, jak oni byli schopni tu vesnici jakoby zkrášlovat, že oni najednou měli naplněnou tu potřebu toho jídla a tím pádem se mohli věnovat jiným věcem a oni si normálně vymysleli kanalizaci, jo, něco si tam zavedli, už teď si nechci vymýšlet, jo, a tyhle ty věci, takže vlastně stejný princip úplně toho, co říkáš ty, no. Jo, je to tak. OK, tak pojďme pomaličku na ten oktagon. Vy máte teďkom za 2 dny vlastně v Třinci turnaj. Jo. A k tomu turnaji mě zajímá jenom jedna otázka. Nebo odpověď teda. David nebo Robo? Neviem, asi teraz poviem inak, jak som povedal doteraz všade, tak asi neviem, David. Neviem, je to fakt ťažké. Poviem ti prečo, lebo dlho som si myslel, že vyhrá Robo, lebo Robo sa akože hodne zlepšuje v nejakej psychickej pohode a mám pocit, že David nemá už taký progres, ako mal predtým. Hej? Že niečo proste inak v jeho živote, neviem, čo to je. Ale, takže som si hovoril dlho, že Robo. Ale potom som sa nejak späťne pozrel na tie zápasy, aké oni mali. A s kým vlastne išiel David, aký zápasy má za sebou, s akými bombardérmi a s kým išiel Robo. Že predsa je to fakt akože iný level zápasníkov a že preto si tak teraz myslím, že viacej som na strane Davida, ale uvidíme. Jasne. Bude to fakt tak, že teraz to ešte aj k tomu osobné, docela po tej kauze, ktorú mali pred pár dňami medzi sebou. Tak... A to som nevidel, ani to vôbec neviem. tak nechcem to hovoriť, lebo to bolo také docela nepríjemné vlastne, takže si myslím, že pre tých ľudí to nabralo hodne osobný rozmer. Teraz. Aha, tak to než to zapnu v sobotu, tak si to musím si to pustit. Budu to inak prožívat, říkáš, jo? Jo. Pozri si sociálne siete oboch. OK. Mě strašně zajímá, když jsou stare-downy, když je vlastně vážení, tak ty tam vždycky stojíš mezi nima. A ty vždycky tak jakoby mouříš oči, jsem si všiml. Vždycky se tak zaměřuješ, jo. Vždycky se úplně tak sleduješ. Uhrančivý pohled. A zajímá mě, co ty v tu chvíli prožíváš. Na co tam myslíš? Máš čistou hlavu, nebo jako sleduješ? Snažím sa ich ako načítať. To mě zajímá, co ty máš v té hlavě v tu chvíli. A vlastně ano, asi žmurím, že ja sa snažím, to taký analytický pohľad, že jeden, druhý, pozerám, vtašová veci tam vidíš, že vlastne to sa asi nedá kamerou preniesť, lebo kamera je hneď za mnou, ale na tej kamere to nevidíš. Že jednak ten pohľad, ako tú energiu toho pohľadu, ale častokrát si všímam, že napríklad tu na krku, ako mu akože tepe. No. Jasne. Alebo niektorí sa vyslovene trasú. Že niektorí celý bojovník sa akože trochu trase. Vieš. Alebo proste sú iné prejavy, ktoré na nich úplne vidíš. Vieš, ja hovorím, poďte bližšie k sebe, vieš, sa už úplne zastavia ďaleko, tak aby nech je to akčnejšie, tak aj vždycky poďte bližšie. Tak úplne vidíš, že sa ani nepohne, proste, vieš, že už nechce. Strašne veľa vecí z toho vlastne nejakým spôsobom tam človek vie vyčítať, tak sa snažím ako odhadnúť, že... Plus to musí byť šílená energia, ne ve vzduchu, to musíš úplne cítiť. Asi, mega, no. Jo. A keď sú to veľkí chlapi, tak to normálne, keď si hovorím, tie ťažké váhy alebo poloťažké, si úplne, že to sú jakí veľkí chlapi, že tak tento keď mi najebal, že tak no mi hlavu odstrelí, že jak môže niekto, akože jak môžu oni sa byť títo dvaja ľudia, že to mi príde, že taký rozdiel oproti nejakým 70-kám, alebo tam sú rány tiež ako brutálne, ale že niekedy ma to fakt ohromí, akože veľkosť tých mužov, že to je vážne sila, tak toto sa zajtra zrazí v tej klietke, títo dvaja mastodonti, že to čo je? To je to uchvatné, ako stáť tam, keď sú to ako veľkí chlapi. No. Věřím, jako, že to musíš zažívat jako dobrý adrenalin na tu energii. No. Věřím, no. Odbočím trošku, jenom teď mě napadla otázka. A jestli si taky myslíš to, co si myslím já, a bavil jsem se o tom s více lidma, když jsme u těch stare-downů, jak byl první zápas Carlos Attila, tak za mě to Carlos prohrál u toho stare-downu. Asi, že... Mně to tak přišlo, víš? Myslím si, jako, že to bylo to to na nich vidět, nebo na něm, že ten Attila tam tak naběh, on byl tak sebevědomý v tu chvíli a mně se zdálo, určitě, že vidím v těch Carlosových očích vidím něco, co jsem tam dřív neviděl. Víš, a přišlo mi, že prohrál ten zápas. Ja si myslím, že to bol ako jeden z dielov tej skladačky, lebo ja som si všimol už signály predtým. Keď sme robili na dohľad, Carlos už išiel, pamätám si, jak teraz išiel v tom nejakom svojom aute, čo mal, neviem, či to bolo Gčko alebo nejaké iné, a nejakom tuneli vtedy večer po Prahe a on hovoril do tej kamery, že no, že keď
keď náhodou vyhrá Attila, tak nikto si nepamätá, že ja som to celé vypromoval, že ja som ten zápas vlastne ako a tak divne mluvil, že? divákom. A ja som si všimol, že on už hľadá excuses trochu. Už pre prípad tej prehry. Že už on v hlave pripustil to, že sa to môže stať. A vlastne už teraz sa trochu pripravuje na to pôdu, že keby sa to stalo, tak nezabudnite, že ja som to vypromoval. No jasne, no. A v tej strane, ty vole, tak to Carlosa nepoznám. Že to úplne také prvé znamenie, že niečo nehrá. A to bol silný moment, ktorý určite hral akože veľkú úlohu, ďalší. A v tom zápase už Carlos ani nebol snáď. No jasně, no. To mě tak jenom teď zajímalo, jako vsuvka, tvůj pohled na to. Když jste byli s Ondrou ve Vegas, respektive až jste se vrátili z Vegas, tak já totiž nesleduju nějak moc jako zprávy a tyto věci, jo. Tak mluvilo se o tom třeba v médiích? Dostali jste pozornost, kterou si zasloužíte? Nebo jste ji nedostali? Vůbec, ne? Akože nějaké sportovní zprávy, něco někde vůbec? To strašně překvapuje i po takové době, víš? A po tom, co všechno jste už dokázali a kde ty vidět, tak mi to překvapuje. Mne to zaujímavé, prečo to tak je. Myslím si, že v tých televíziách sú také staré štruktúry, hej, že tam je klasická futbal, tak to bolo vždy, takže ideme stejnou linku. Alebo aj ľudia zase úplne, každý je prajný podľa mňa úspechu, že prečo by sme ich tam mali dávať. A potom je to aj to, že MMA, však to ani není šport, bože, to je úplne hrozné, že to je teraz populárne. Vieš, ľudia majú takéto ako keby predsudky voči tomu, podľa mňa, akože, ktorí sú v tých televíziách. No, tie generácie sa obmieniajú, takže bude to viac a viac, alebo je. Ale je to zaujímavé, no, že sme konzervatívne krajiny stále, ako Češi, Slováci. Že to tak len tak skoro neuvidíme, podľa mňa, že by o tom nadšene informovali. Pritom je to šílené, ne? No, jasné. Že urobíš najväčší športový event v Československu, 27 000 ľudí na športovom podujatí nebolo nikdy. Možno, že maratón v Košiciach, neviem, či nemal niekedy viac, akože, keby sme, ale to boli ako bežci, všetci, tak, no, takže povedzme, že jeden z najväčších teda v histórii, tak asi je to populárne, asi by sme o tom mali rozprávať daily, asi to ľudí zaujíma. Ale... I kdyby, promiň, se tam dělo v ten den cokoliv, ne, ve finále. Jako, no, nemyslím tím úplně cokoliv, jako nemyslím tím třeba hudebního něco, ale v tom sportu, jako i kdyby se tam hrál ping-pong, víš, jako tak přece jako ne? Stalo se to, ne? Ne, armáda na tom participuje, prostě pozerá to rekordný počet ľudí, ale z nejakého dôvodu, prostě je to zajímavé, že nerozumím tomu taky, no. Že tu ľudia, vieš, že Európa je taká, že všetko nové je nebezpečné. V Amerike všetko nové je, že wow, poďme to vyskúšať. Jasně. Z jednoho polu na druhý, to je takové zase, jakoby, možná i to v té Americe taky není úplně OK. Klepete na dveře, nebo vám klepou na dveře? Jestli chápeš, jak to myslím. Dřív jste určitě museli klepat na dveře a dneska už se to otočilo, nebo už je to aspoň ten poměr se otočil nějakým způsobem? Hlavne sa otočil v tom, že zavoláš niekam, tak bude to, že ne, lebo MMA, ale to už je máličko fakt. V Československu sa to už skoro nedieje, alebo v korporátoch, ktoré majú matky niekde inde, hej, tak tí majú, sorry, my máme policy. Ale čo obrovský rozdiel je v tom, že dneska sme fakt etablovaný brand, najväčší športový brand a ty niekam zavoláš, tak sa s tebou chcú stretnúť, chcú sa s tebou aspoň minimálne o tom pobaviť. Vieš, tak keď z toho ako nič není nakoniec, tak je to, ale dvere sú otvorené všade. Vieš, že je to fakt super. Že tako, aj človek nájde strašne moc dobrých ako kamarádov, takto po šikovných podnikateľov, biznismenov, vieš, že ani nerobíme spolu biznis, ale sme priatelia a práve vďaka tomu takto, vieš, že sme sa niekde stretli a už to proste zafungovalo. Takže tie dvere sú všade, ako skoro všade otvorené a to je ten najväčší rozdiel oproti tomu začiatku, keď si úplně ľudia mysleli, že se zbláznil. Musel si žádat do všechno, že? No. To mě jinak taky zajímá, vždycky nad tím přemýšlím. Že to, by si drogy predával vtedy. Fakt to bolo na taký ste úrovni, keď si někam klopal, že nekúpite kilo kokainu, alebo že tu mám toto, tak túto prezentáciu môjho biznis plánu, to bolo, podľa mňa, to mnohí vnímali dosť podobne. A našťastie sme od toho už jako věřím, no, ale vydrželi jste a je to jinde, no. Jo. Jinak mě teda taky zajímá, i když jsme u těch kontaktů, když vlastně se podívám na tvůj podcast a ty tam máš spoustu zajímavých lidí, tak jakoby to jsou všechno tví známí, nebo díky tomu, že si ten Palo Neruda z toho oktagonu, tak na to slyší. Měl si takovéhle kontakty už třeba dřív? Nebo protože když se nad tím zamyslím, že si dělal vyhazovače v jednom z, teď nevím, jestli to řeknu správně, nejprestižnějších klubů v Bratislavě, jo, fotil si misky a tyhle ty věci už dejme tomu před 15-20 lety, tak jako měl jsi to nějak tak vždycky v sobě, se pohyboval okolo těch jako správných lidí a tak se to jako nabalovalo, nebo přišlo to až s tím oktagonem, nebo obojí vlastně? To mě strašně zajímá, vlastně ne, víš, ty kontakty a ten network. Mal som akože kontakty, ale neboli to užitočné kontakty pre tento biznis, takže, alebo väčšina z nich.
A musel som si vytvoriť na novo úplne, no. Že ja som v nejakom momente životnom úplne ako zresetoval svoje kontakty vedome, že som ako keby prestal sa kontaktovať s 90% ľuďmi, ktorými som sa stretával. A proste preto, lebo som chcel niečo iné pre seba, ne, že by nutne každý, s kým som bol nejaký akože zlý človek alebo čo. Ale naopak, to boli dobrí ľudia, ale že som si povedal, že chcem proste niečo iné pre seba a že keď toto je ten kľúč, keď to je to, čo každý úspešný človek hovorí, že tých 5 ľudí v tvojom okolí je to najdôležitejšie, alebo dneska by sa dala upraviť, že 5 ľudí, ktorí majú na teba najväčší vliv, presne. Že sú tak strašne dôležití, tak to stojí za to. Ja chcem v živote uspieť, takže si nájdem nových ľudí, ktorí budú takých, ako ja chcem a z takých oblastí, čo ma budú posúvať a verím tomu, že aj ja ich. Takže to bol nejaký taký reset a som si väčšinu kontaktov vlastne, alebo áno, vytvoril na novo, hej. A přišlo to jakoby až s tím oktagonem, nebo? Ešte predtým. Ešte predtým, jo. A potom s tým oktagonom to akože samozrejme ide to ako na steroidoch, hej, že sa to akože zlepšuje, alebo je to jednoduchšie, vieš, ďaleko viac. Práve to naopak, že máš toľko priateľov dobrých, s ktorými by si chcel byť, ale nemáš toľko času. Čo je trochu smutné, že musí človek vlastne vybrať tie kontakty, kým ich bude udržiavať a tak ďalej. Ja fakt mám toľko skvelých ľudí okolo seba, že je to blbé, že nemáme na seba čas. A jak si budoval ty kontakty v té době, když si jakoby, jdeme tomu, odstřihl 90% lidí? Víš, jako je to takové, to asi nepřijdeš za někým dobrý den, nebo ahoj, já bych tady chtěl se s tebou kamarádiť, víš, nebo jako... Povedal som si, že takto urobím v živote, že si nájdem takých ľudí a ono to nejak príde. A proste som tomu dôveroval, teraz to znie hrozne, že som ako dokonale ovládol sám seba, alebo čo, tak to není. Proste, možno som bol tak zúfalý, že som si povedal, že takto to urobím, lebo všetko ostatné už proste mi nefunguje, podľa mňa. Alebo tak som strašne túžil, ako keby, že uspieť. Čiže som sa na to zameral a povedal som si, to príde. Takže som relatívne dosť dlhú dobu nemal ani moc s kým chodiť von. Aj som nechodil, som bol doma. Tak proste toho človeka nejakého stretneš a potom od neho možno, že vieš, ten bude mať nejakého kámoša a nejak to proste príde, som si povedal. Že teraz fakt nebudem chodiť a klopať nikde na žiadne dvere, že to dojde v živote. A takí ľudí stretávame všetci, ale možno sme zameraní na to, že... Nevidíme třeba. Áno, jednak to nevidíš. Je to tak s tým červeným autom proste. Vieš, ja som si, mojim červeným autom sa stalo zaujímavých ľudí, ktorí mi sedia, ne z vypočítavosti, tak aby si to nikto nepomýlil. Ale po obou strane ako tak, výhodný že to vibuje, ale je to človek už, ktorý pôsobí v oblasti, ktorý ma inšpiruje, ktorý je zaujímavý príde, tak vieš, že s ním udržuješ kontakt. A proste my sme dneska hambliví, vieš, ľudia si nezavolajú niekomu druhýkrát, vieš, že ja som ti psal asi 20-krát, že jo? No, presne, ale to je ono, vieš, že sa neteba proste toho báť, a to je presne ono, vieš, že ja som tomu človeku zavolal znova. Vieš, že dojdem na kávu, dojdi ty, ja, sadíme, dáme víno, vieš, a niekam von, alebo whatever, na turnaj potom v neskôrších dobách a proste tie kontakty, keď si chceš vytvoriť, tak ich len teba ako živiť, no. Takže... A bez toho to dneska nejde, že? Nebo dneska. Nikdy to úplne bez toho nešlo, že? Vzácne, no. Že sú samozrejme geekovia, kodeli, čo zo svojej detskej izby nakodujú Instagram, predajú za 1,5 miliardy, ale tiež to nebolo tak. Akože vlastne kontakty v Silicon Valley pomohli. No jasný, no. Pomohli predať. Když jsme u těch kontaktů, mně strašně přišlo takové zábavné, když si říkal v nějakém podcastu, že tě už štvala jakoby tady ta rádoby konkurence v Česku, tak si říkal, musíme něco udělat. Tak jsme sedli na letadlo, nebo sedli jsme do auta a jeli jsme do Německa to vybavit. Tak jestli to můžeš trošku rozebrat. Na letadlo. Tak jako, aspoň trošku jako ve zkratce, co to teda vlastně znamená. To znamená, že jste dojeli kam? Jako za kým? Jako co jste řešili? Rozumíš? Jako, že mě v tu chvíli, když to řekl, hnedka jako v hlavě vylezly tyhle otázky. Jako kam jste jeli? Co jste tam jako řešili? Komu jste zavolali? No, ja neviem, že ja neviem, či som to niekedy vlastne Ondrovi povedal. Či to Ondro vie, že toto sa mne odohrávalo v hlave a to bol môj driver. Ale áno, že došlo proste nejaká ďalšia konkurencia, zase plnú hubu kecov, jak oni budú väčší jak my, ja neviem čo, ja som ani tak, bože, znova deja vu, zase tu mám sa naťahovať o nejakého jedného bojovníčka z amatérskej ligy a preťahovať si tú bojovníku, že a to sme už trochu stali. A presne, poďme sa stať ďaleko väčší ako tento problém a nebude to už taký problém. A tá cesta bola jednoznačne von do Nemecka. Niečo, o čo sme sa bavili dávno, to nebolo, že zrazu impuls, že my sme to mali na tom programe dňa, ale sme to ešte posúvali. Ale teraz to bolo, že tak ideme, teraz to je tá stlačíme to tlačítko a jedeme na to, lebo je teraz správny čas.
Takže sme sadli do letadla, leteli sme do Frankfurtu za Nilsom Schlagem, do MMA Spirit, ktorého sme poznali obidvaja. Ja ešte z dávnejšej minulosti, keď som bol manažér. Ondro s ním tak znova nejak už bol akože aktuálne v kontakte k nejakým zápasníkom. A sme sa tam vybrali. Neviem, či Ekerlin už tuším nezapasil aj u nás v tom čase. Mal jeden zápas v Brne, mám pocit, to je jedno. Išli sme tam a vlastne sme si povedali, že ideme sa to tam obleknúť. Proste uvidíme, minimálne urobíš ten krok, vieš, to action. Tak sme došli a s tým Nilsom sme vlastne sa pobavili. A on nám hovoril docela neuveriteľné veci vtedy. Hovoril, poďte, urobte to tu vo Frankfurte. Vtedy to bolo ešte nelegálne. Vo Frankfurte. A keď to tu spravíte, tak to proste uvidíte, vypredáte akože aj Festhalle, čo znelo úplne akože reálne. No a nejak pár mesiacov na to povolili, ako keby v tom meste. A my sme si hneď bukli tú halu. Promiň, na váš požadavek nejaký? Ne, to bola úplne náhoda. Tak ako proste to prišlo, jo? Aha. Jo. Neviem, či aj ten Nils v tom nemal prsty, lebo oni majú akože dobré vzťahy s tým mestom, relatívne, ale neviem naozaj, čo za tým bolo. Zmenili toto pravidlo a už to bolo zrazu možné. No a my sme si hneď bukli to Festhalle, bol sme prvý event tam, ale kopec roboty sme museli predtým urobiť. A naozaj to bolo tak, že si hovorím, proste ideme, takže sme fakt sa zobrali a vtedy to bolo, ja to tak rád hovorím, lebo podľa mňa to je pravda, ale možno by niekto povedal, že to videl inak, ale že v tej dobe sme boli možno 4 v celej firme, kto veril tomu, čo ideme robiť, že to som bol ja, Ondro a kolega Luky a ešte možno niekto. To som len povedal, že 4 kvôli štatistickej odchýlke. V skutočnosti teda, že ktorí sme tomu verili, že tam niečo z toho bude, že postavíme Octagon Deutschland takto, hej, že to nové zoberieme ako s batohom a nájdeme tam ľudí, postavíme tým, natočíme show v priebehu 3 mesiacov. Že to bolo tak nereálne vlastne. To znelo. Ale sme proste si povedali, že do toho ideme. Že my tomu veríme, máme jasnú predstavu, čo chceme. A až potom, keď naozaj ten prvý event sa udial, ja si pamätám, jak na mňa, ja som to cítil, tie pohľady tých ľudí, tých kolegov na tých poradách, jak oni na mňa opäť pozerajú, že čo? Keď som im hovoril, že niečo, čo v tom Nemecku akože teraz robíme, a teraz tu show, a tu máme nejakého nového kolegu, a tu sme našli skladovú halu odpornú, studenú, kde budeme točiť teraz tú show. A tí kolegovia na mňa proste pozerajú všetci, že som sa nezbláznil úplne. Že to si ty, Ondro a Lukáš, že čo vy ste išli robiť, že ako im to vôbec nebrala hlava. A až keď bol ten prvý event, až keď naozaj tam bolo tých nejakých 8,000 necelých ľudí v tej Festhalle, toho 1400 policajtov, alebo k tomu 1400 policajtov, tak vtedy ako to bolo vidieť, že to pochopil, že ty vole, wow, že tak to sa vážne dá urobiť. A tak to bol taký zaujímavý príbeh, no, že ale aby to všetko neznelo tak ako super slncem zalitý, tak niekedy ťa takáto skúsenosť aj hrá proti tebe, lebo sme si mysleli, že také ľahké to bude, že máme patent. Jo, že to budete jenom duplikovať, ale presne, iná země, iná mentalita. No, presne. A zase sme sa zobrali do Anglicka s jedným baťuškem a tam to už nevyšlo. To bola iná story, no, takže... A tam už sa nehodláte vracet vôbec? Vieš čo, teraz ne, ale nikdy samozrejme. Myslím si, že na konci tam turnaj budeme robiť, ale ne tak skoro. Proste ten trh sa nás pritiahne, podľa mňa. Máme skvelých bojovníkov z Anglicka, takže za mňa je to otázka času, ale nebude to tak skoro. A máte tam nejakou zemi v merku, kterou byste třeba chtěli dál a kterou můžeš zmínit? Uvidíme. Akože teraz je to všetko také otvorené. Všetko je možné. No. Ako nejaké krajiny nám prídu zaujímavé, ale akože nechcem teraz povedať, lebo to môže byť nejak inak. Jasný. A nějaké cíle celkově Octagonu? Jdeme tomu na rok, 2 nebo dlouhodobé 10 let dopředu, ať už to jsou třeba finanční cíle, nebo cíle jakoby po Evropě, samozřejmě ta Liga mistrů jako taková chcete být. Ako naraz fakt na Ligu mistrů, to čo to znamená Liga mistrů, hej, že asi bude vždycky viac ľudí pozerať Ligu mistrů v tú stredu večer, že to by bolo síce krásne, keby sme to prekonali to číslo, ale to není naša ambícia, ale podobný zážitok a mániu áno. Že keď je Octagon v tú nejakú sobotu, tak to vážne pozerá akože celá Európa, alebo milióny ľudí po celej Európe, tak to poviem. Že to je fakt ako taká Liga majstrov, že je to úplne najlepšia show v Európe, ľudia to milujú, sledujú a úplne mi jedno vlastne, čo robí UFC, že lebo na to sa každý potom prirodzene pýta, či je to konkurencia. Neriešim to, UFC je skvelá firma, fakt robia to super, alebo robili, teraz to stále robia veľmi dobre a vlastne sa o to nezaujímam, aký majú oni vývoj, tu sme v Európe a proste stávame sa o seba. Chceme byť skvelí pre našich divákov.
Takže to je nejaký náš cieľ v tej Európe. Robiť proste turné po celej Európe, aj v tom Anglicku, Španielsku, Írsku, Švédsku, proste v Srbsku, Taliansku, proste naozaj blázniť tých ľudí tým, čo robíme, tak jak bláznime ich tu a teraz ich bláznime v tom Nemecku, že to nás najviac baví vlastne. My to robíme pre tých ľudí, akože, že chceš byť za to zaplatený, ale tá najväčšia motivácia sú tí ľudí. To je tá energia, proste to je tá radosť, že aj keď budeš starý na tej smrteľnej postele a obzrieš sa späť, tak podľa máte plné haly. Budú to, čo si povie, že robil som to dobre, že tam boli tí ľudia, ne, že si dostal výplatu, vieš, nejaký deň, že to nebude asi ono. Určite to nebude ono. Takže preto to vlastne, to je náš cieľ, to urobiť takým veľkým a finančne, ako ja by som chcel, aby to bola ako miliardová firma v eurách. Akože, valuácia firma, valuácia, miliarda eur. Že my sme dneska ako prekonali určite 100 miliónov eur a pre poslucháčov to nemám na účte tých 100 miliónov. Hej, to musíš říct dvakrát aspoň. No, to si vlastne často ľudia myslia, že to tak je, že keď máš hodnota tvojej firmy je 100 miliónov, to si myslia, že máš na účte. Ja. To je v hodnote tej firmy, keby že ju predávaš. Tak sa to dá asi pochopiť. Takže to je akoby nejaký taký cieľ. Příští rok, jestli se nepletu, máte 10 let Oktagonu. Chystáte něco? Jo, chystáme pecku. Chystáme pecku, chceme prekonať samých seba. Si to môžem povedať, že chceme niečo väčšie, ako bol ten Frankfurt, ale nemusí sa to stať. Ale akože je to niečo, čo by sme chceli a na čom pracujeme a chceme, aby ako to bolo ako najspektakulárnejší event, ako keď sme kedy robili. Tak to patrí na tú desinu. Tak to jsem zvědavý. Poslední otázku, takovou možná bys asi nečekal. Chystáte někdy ještě projekt X nebo projekt Y? Protože pokud jo, tak já se hlásím hned. Jo. Já bych do toho šel úplně. Jako já bych to chtěl strašně zažít. Jako prostě si to vyzkoušet v té kleci, natrénovat na to, víš, zažít tu atmosféru, jak tam vlezeš, tam je těch 15 000 lidí. Prostě jako, myslel jsem na to už moc krát, jako od té doby, co jste to dělali vlastně naposled jednou v podstatě, tak vždycky jsem si říkal, ty udělaj to někdy znova, neudělaj, no, abych se přihlásil hned. Já si myslím, že hodně lidí si myslím, že by se přihlásilo. Pokud by to bylo jako nějakým způsobem pro veřejnost obyčejnou, jako pro nějaké nefajtery. Víš? Zajímavé. Ako máme takové namyšlené to robiť s nejakými ľuďmi, ktorí sú akože nejakým spôsobom ako známi. Známi, jasne. Lebo to sme robili vždy. Vlastne už ten projekt X boli ako keby relatívne známi ľudia. A Benko nebol, ale Laky nejakým spôsobom bol. No, uvidíme. Ale plánujeme to robiť, samozrejme. Lebo nás to strašne baví. Presne to, že ty to chceš zažiť a nás to baviť a sledovať, ako to ty chceš zažiť. Takže to radi prinášame tým ľuďom. Podľa mňa to je najkrajšia cesta, ako ukázať ľuďom ten šport. Cez niekoho, kto to nevie a musí sa to naučiť. A my sme pri tom s kamerou. Jo, to je super. Super. Palo, já ti moc krát děkuju za dnešek. Jestli tě ještě můžu poprosit, jestli máš nějaký vzkaz pro diváky, ať je to cokoliv. Jestli máš teď něco na srdci, jestli bys chtěl něco třeba říct, vzkázat něco divákům. Neviem, no. Strašne veľa vecí ma napadá. Asi akože... Tak neviem, no. Sledujte tento podcast. To bude podcast. Tak ma to tu bavilo, takže díky za rozhovor. A čo ja viem, no asi žite čestne sami voči sebe. To je asi najlepšie, že keď máš pocit, že neklameš sám seba, tak pravdepodobne neklameš ani ostatných a to je asi dobrý život. Vtedy človek pozrie sám sebe do zrkadla a povie si, že je rovný chlap, že, alebo žena, že proste keď človek sládá skratky a podľa mňa niektoré, alebo sa odrybať niektoré veci v živote, tak sa mu to jednak vráti, ale jednak to je taký blbý pohľad do toho zrkadla. A je to strašne pohodlný život, keď nikoho neklameš, takže odporúčam. Souhlasím. Ještě jednou moc krát děkuju, jsem rád, že jsi byl tady. A vám děkuju, pokud jste dokoukali až sem, když tak můžete nechat like, nějaký komentář, budu rád a budu se těšit zase příště. Díky moc, ahoj.